Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla, Alena Kazimírová a mesto Žarnovica. Žarnovica. Tento materiál predkladá pani inžinierka Staňová, vedúca oddelenia výstavy investícia životného prostredia. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne. Návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 1 z roku 2016 upravuje podrobnosti o spôsobe zberu a prepravy komunálnych odpadov, o spôsobe triedeného zboru jednotlivých zložiek komunálnych odpadov, drobných stavebných odpadov, biologicky rozložiteľných odpadov a miesta určené na ukladanie týchto odpadov od 1.7.2016 na území mesta na základe zákona o odpadoch číslo 79 z roku 2016 zbierky zákonov. Za nakladanie s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi, ktoré vznikli na území mesta, zodpovedá mesto Žarnovica. Každý je povinný nakladať s komunálnymi odpadmi alebo inak s nimi zaobchádzať v súlade s týmto všeobecno záväzným nariadením. Všeobecné záväzné nariadenie upravuje systém zberu a prepravy zmesových komunálnych odpadov, ktoré pre mesto zabezpečuje mestský podnik služieb Žarnovica, objemný odpad z domácnosti, ktorý mesto zabezpečuje dvakrát ročne pod názvom jarné a jesenné upratovanie. Toto bude ďalej pokračovať. Zákon zakazuje, aby sa objemný odpad ukladal vedľa zberných nádob alebo na prepravidelný zber komunálneho odpadu alebo na verejné priestranstva mestského úradu. Ďalej upravuje zber nebezpečného odpadu s obsahom škodlivín, ako aj zber elektroodpadu, použitých prenosných batérií a akumulátorov, z ktorých zber sa bude tiež na území mesta zabezpečovať dvakrát ročne, tak ako nám ukladá zákon. Zber drobného stavebného odpadu sa uskutočňuje už od 1. januára 2016 podľa tohto nového zákona, ako odpad sa odovzdáva na zbernom dvore mestského podniku služieb Žarnovica a za odvážené množstvo sa zaplatí poplatok. Toto už v podstate funguje. Ďalej všeobecné záväzné nariadenie rieši ostatné odpady, ako sú zemina, kamenivo bez obsahu nebezpečných látok, ktoré sa zneškodňujú na skládke odpadov. Triedený zber komunálnych odpadov z papiera, plastov, skla a kovov bude pre mesto Žarnovica od 1. júla zabezpečovať organizácia zodpovednosti výrobcov Envipak aj z Bratislava, s ktorou mesto uzavrelo zmluvu dňa 12. apríla 2016. Toto je taká najväčšia novinka, ktorá sa začne od 1. júla uplatňovať. Potom ďalej mesto zabezpečuje zber jedlých olejov z domácnosti, ktoré celoročne sa môžu ukladať do kontajnera, ktorý je umiestnený na mestskom trhovisku. Ďalej zabezpečujeme spôsob zberu použitého šatstva a textílií do špeciálnych zberných nádob a biologicky rozložiteľný komunálny odpad, ktorý musí mesto riešiť, a je to odpad zo záhrad a parkov, ktorý je taktiež zakázané ukladať do zberných nádob na komunálny odpad alebo vedľa nich a na verejné priestranstvá. Odpad zo súkromných záhrad, zo záhradkárskych odsád sa musí prednostne zhodnocovať kompostovaním na týchto záhradách, alebo sa môže odovzdať na dočasné zberné miesto skládky biologického rozložiteľného odpadu na ulici Slobody. Ešte poviem pre informáciu občanov, že zberný dvor mestského podniku služieb Žarnovica je otvorený v pondelok, utorok, štvrtok a piatok v čase od 6. do 14. hodiny. A v stredu je otvorený v čase od 6. do 16.30 hodiny. To je všetko, ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči tomuto všeobecnému záväznému nariadeniu, respektíve predloženému materiálu, otváram rozpravu. Máte slovo, kolegyne, kolegovia. Tak. Nemáte slovo. Pokiaľ nemáte záujem vystúpiť v rozprave, tak by som ukončil rozpravu k tomuto materiálu. Zrejme vám je všetkým jasné. Toto všeobecné záväzné nariadenie taktiež bolo predmetom rokovania aj na Mestskej rade. Mestská rada odporúčila schváliť zastupiteľstvu
návrh všeobecného záväzného nariadenia tak, ako je v materiále. Takže nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecnom záväznom nariadení číslo 1 z roku 2016 o spôsobe nakladania s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území mesta. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k pôvodnému bodu číslo 6, novému podľa prehodenia je to bod číslo 7. Je to doplnok číslo 1 k všeobecnému záväznému nariadeniu číslo 1 z roku 2013 o dočasnom obmedzení alebo zákaze užívania pitnej vody a o spôsobe náhradného zásobovania vodou a náhradného odvádzania odpadových vôd a zníškodného obsahu žum na území mesta Žarnovica. Tento materiál taktiež predkladá pani Žika Štaňová, vedúca oddelenia výstavby investícií a životného prostredia. Nech sa páči, máte slovo. Číslo 5 odstavec 2 všeobecno záväzného nariadenia, v ktorom sa vynecháva text prostredníctvom právnickej alebo fyzickej osoby oprávnenej na túto činnosť a to, a na konci sa pripájajú tieto slova na úseku vodného hospodárstva, čiže odstavec 2 po zmene znie: prevádzkovateľ, vlastník žumpy, je povinný vyprázdňovať žumpu na vlastné náklady v intervaloch primeraných kapacite žumpy. Zneškodniť obsah žumpy môže len osoba na to oprávnená, ale v súlade s platnými právnymi predpismi na úseku vodného hospodárstva. V článku 5 sa vklada nový odstavec číslo 4, ktorý znie: vypúšťať obsah žump do povrchových a podzemných vôd je zakázané, a odstavec číslo 4 sa premenuje na odstavec číslo 5. To je všetko, ďakujem. No. Dobre, takže poprosím vás, k tomuto bodu otváram rozpravu, pokiaľ máte niekto dotaz, pripomienku, nech sa páči. Pokiaľ nie, nechám teda, ukončím rozpravu a nechám hlasovať o návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na doplnku číslo 1 k všeobecnom záväznému nariadeniu o dočasnom obmedzení alebo zákaze využívania pitnej vody a o spôsobe náhradného zásobovania pitnou vodou a náhradného odvádzania odpadových vod a o zneškodnení obsahu žum na území mesta. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší materiál je materiál číslo bývalý, teda bodu 7, terajší bod 8 po zmene. Je to hodnotiaca správa o plnení programu hospodárskeho sociálneho rozvoja mesta Žarnovica za rok 2015. Tento materiál predkladám ja. V tomto materiále vlastne máte krátku hodnotiacu správu o plnení programu hospodárskeho sociálneho rozvoja mesta Žarnovica, tak ako nám to ukladá legislatíva. Tu v tomto štatistickom hodnotení, tam je aj štruktúra toho, tej hodnotiacej správy. Máte to pred sebou. Táto monitorovacia správa bola schválená za rok 2015 uznesením zastupiteľstva zo dňa 26.4.2016. Následne my sme zapracovali a spracovali pripomienky zamestnancov, partnerov, poslancov a tak ďalej, materiál na realizáciu programu hospodárskeho sociálneho rozvoja, a tieto boli prerokované na jednotlivých týchto komisiách. Takže z vyššie uvedeného dôvodu tento materiál sa predkladá mestskému zastupiteľstvu ako hodnotiaca správa o plnení tohto programu hospodárskeho sociálneho rozvoja. V tej prvej časti sú to základné tie údaje k správe, potom sú tu štatistické hodnotenia. S tým samozrejme, že táto štruktúra hodnotiacej správy, tak ako je nastavená, je vlastne v takejto prehľadnej podobe, ako máte, s tým, že zároveň aj tieto drobné texty vám boli nahradené, respektíve doručené v takom čitateľnom formáte. Vzhľadom na to, že teda v odstavci 3 je samotné konkrétne hodnotenie a prehľad hodnotenia jednotlivých projektov podľa jednotlivých oblastí. Samozrejme, že teraz sme niekde na začiatku plnení, pretože toto je program hospodárskeho sociálneho rozvoja 14 až 2020,
Takže niektoré tie projekty sú rozpracované v projektovej podobe, prípravnej fáze. Čakáme tam na mnohé, hlavne zdroje, ktoré sú zo zdrojov štrukturálnych fondov. Takže preto je tam tie aktivity, ktoré tam máte, že plnenie projektov častočne splnený, neplnený, sú v takej polohe, pretože skutočne tieto opatrenia sú na roky 14 až 2020. Nech sa páči, tento materiál bol predmetom rokovania aj Mestskej rady. Mestská rada vlastne odporúčila schváliť takýto materiál aj na rokovanie Mestského zastupiteľstva. Nech sa páči, k tomuto materiálu otváram rozpravu. Máte slovo. Pokiaľ nie sú nejaké dotazy, pripomienky, môžem teda ukončiť rozpravu k tomuto materiálu. Nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo, schváľuje hodnotiace správu o plnení programu hospodárskeho sociálneho rozvoja mesta Žarnovica za rok 2015, tak ako je priložené v prílohe. Poprosím vás, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je po prečíslovaní alebo respektíve zmene poradia programu, bod číslo 9, akčný plán pre plnenie programu hospodárskeho sociálneho rozvoja na roky 2017 až 2018. Tento materiál sa uskutočňuje teda prostredníctvom ten predchádzajúci, čo vyplýva z toho tá hodnotiaca správa. Na základe hodnotiacej správy sa prijíma vždy podľa toho, ako hodnotí, sa prijíma tzv. Akčný plán, ktorý je už priamo teda v takej polohe, ktorý by mal byť vykonateľný za krátke obdobie, a je to na roky 2017-2018. A pri tejto realizácii spravidla je ten akčný plán nastavený od začiatku plus 2 roky, hej? To znamená 14 a plus 2 roky, 16, 17 a 19, hej? To znamená, že takýmto spôsobom bude aj aktualizovaný. Pozrite sa na to, tento materiál bol doplnený podľa pripomienok, požiadaviek všetkých zúčastnených skupín, ktoré participujú aj pri hodnotiacich správach tohto programu hospodárskeho sociálneho rozvoja, jednotlivých komisí, pripomienok, návrhov, a bol zapracovaný do takejto podoby. Takisto po tých jednotlivých oblastiach, ako tu máte uvedené. Takže kľudne, nech sa páči, otváram tomuto materiálu diskusiu, pokiaľ by ste tam videli priestor na doplnenie, ale skutočne by to muselo byť zosúladené s veľkým programom hospodárskeho sociálneho rozvoja, ktorý máme schválený na celé obdobie. Nech sa páči. Pán poslanec. Komisia výstavby mala plán na zasadnutí a schvaľuje návrh akčného plánu na rok 2017 až 2018. Dobre. Ďakujem pekne, nech sa páči. Ostatní. Môžeme aj povedať za komisiu financie a za komisiu sociálnu, že takisto sme to mali predložené v týchto komisiách, navrhujeme schváliť akčný plán. Ďakujem pekne. Chcem ešte povedať, že vlastne je to živý dokument, nie je to nejaká záväzná dogma, s ktorým sa môže aktívne pracovať. Chcem len poukázať na to, že všetky tie aktivity, ktoré tu sú zapracované, zatiaľ sa, je vízia, že by mohli byť akceptované a aj zrealizované, tak ako sú ponúknuté európske štrukturálne a investičné fondy, alebo respektíve, aké zameranie majú jednotlivé opatrenia a jednotlivé prioritné osy, ktoré sú zverejnené. Takže tieto aktivity sú tu nejakým spôsobom zapracované, ale v prípade toho, že by sa výraznejšie zmenili tieto jednotlivé operačné programy, respektíve opatrenia, tam, kde by sme boli oprávnení žiadatelia, tak môžeme samozrejme doplniť tento akčný plán, pretože je to živý dokument,
ale skutočne ráta ešte len s tými možnosťami, o ktorých je vysoká pravdepodobnosť, že by sme mohli využiť. Pretože pre vašu informáciu poviem, napríklad sú zmeny aj teraz už vo vyhlásených výzvach, či už v objeme alokovaných zdrojov, či už v úprave našich platných právnych noriem, ktoré sú momentálne ešte v platnosti, mení sa výklad, postup riadiacich orgánov jednotlivých ministerstiev, ktorí buď upravujú tieto právne normy, alebo sa upravujú jednotlivé operačné programy. A podľa toho my budeme musieť zareagovať, preto hovorím, že toto je živý dokument. A pokiaľ sa vyskytne, pretože posledná informácia, napríklad je zastavený integrovaný regionálny operačný program, ktorý sa týka škôl, teda školských zariadení, ich rekonštrukcií, prestáv a dobudovaní, je pozastavená táto jedna výzva. Neviem, aj nemáme zatiaľ vedomosť, či bude doplnená, alebo z akých dôvodov sa to pozastavilo, lebo my už sme v procese prípravy a zabezpečovania dokumentácie pre samotné zadanie verejného obstarávania a zabezpečiť aj túto povinnosť, ktorú sa musíme, ktorú musíme zabezpečiť pri predkladaní celkového projektu v stanovenom termíne. Takže nevieme, ako to dopadne a chcem len upozorniť, že momentálne máme len teraz také problémy, takže keď aj tam vidíte, že čiastočne je to splnené, nemôžeme pokračovať ďalej my, lebo z objektívnych príčin, pretože riadiaci orgán pozastavil tú výzvu, možno, že bude nejakým spôsobom modifikovaná, možno, že iné podmienky. Nikto z toho nie je nadšený a hlavne teda ani my ako prijímatelia, ktorí sa môžeme uchádzať o tieto nenávratné finančné prostriedky, z toho dôvodu, že napríklad aj v našom prípade mesto už vynaložilo nemalé finančné prostriedky na spracovanie projektovej dokumentácie v rámci tej výzvy a toho opatrenia v operačnom programe, tak aby sme splnili všetky kritériá pri podávaní tohto projektu, aby nejakým spôsobom sme nad rámec, respektíve v rozpore s takýmito kritériami, nevypracovali žiadnu projektovú dokumentáciu. Nie sú to malé peniaze, bohužiaľ ten postup, alebo teda takáto je situácia, nepomôže nám nič s tým jednoducho robiť, len čakať, či sa to, a dúfať, že sa to nezmenia tie pravidlá, že nebudeme musieť meniť už existujúcu projektovú dokumentáciu, ktorú vlastne finalizujeme. Takže to chcem povedať, myslím si, že horšie sú na tom uchádzači z iných štruktúr a iných operačných programov, lebo napríklad, keď poviem, že len z programu rozvoja vidieka obce, a teda miestna samospráva, zrealizovala projekty za 30 miliónov eur, a už sa vie, že sú zdroje alokované len v objeme, že 50% žiadateľov bude môcť byť uspokojených, tak je už úplne dnes jasné, že 15 miliónov eur z verejných zdrojov jednotlivých miest a obcí bolo zvyhodených do luftu, pretože si nebudú môcť nárokovať, alebo teda nebudú sa môcť uchádzať, pretože bude vyčerpaná celá čiastka, ktorá je alokovaná v tejto výzve pre jednotlivé projekty. Takže aby sa nám aj nestalo toto, aby sme aj my neboli v podobnej situácii, ako bude 50% obcí, ktorí sú žiadatelia z operačného programu, program rozvoja vidieka. Takže sú to veci, ktoré nikoho nepotešia, hlavne nie na území miestnych samospráv, kde sú rôzne zámery, rôzne snahy a hlavne, kde sú vynakladané nemalé finančné prostriedky. Teraz hovorím neefektívne, len o 15 miliónov eur, plus minus, hej. Dobre, prejdeme teda k vecnej časti tohto dokumentu. Pokiaľ teda nemáte nejaké pripomienky a mohol by som ukončiť rozpravu, sú ešte nejaké pripomienky, dotazy v rámci toho. Pokiaľ nie, ukončím rozpravu k tomuto dokumentu a nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje akčný plán na roky 2017-2018 tak, ako je to priložené k návrhu na uznesenie. Poprosím vás, hlasujeme.
Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 10, teda pôvodný 9 a to je správa o výsledkoch kontroly hlavnej kontrolórky mesta. Dnes taktiež aj hlavná kontrolórka sa ospravedlnila z rokovania mestského zastupiteľstva kvôli rodinným dôvodom a rodinným záležitostiam, takže bola poverená prednesením tohto materiálu zástupkyňa primátora pani Hirka Kazimierová, nech sa páči. Ďakujem pekne. Takže hlavná kontrolka mesta kontrolovala v základnej škole na ulici Traňa Kráľa dodržiavanie uplatňovanie zákona 283 roku 2002 o cestovných náhradách. S tým sú ja zazujú všetné záväzné predpisy a interné predpisy podmienka tejto základnej školy. Čo vlastne mi nachystala, čo mám vlastne predniesť, tak sa jedná o to, že bolo takéto zistenie. V roku 2015 dosiahlo čerpanie výdavkov rozpočtu základnej školy na položku cestovnej náhrady vo výške 1050,41 eur. Ku kontrole bolo predložených 111 cestovných príkazov, na základe ktorých bolo vystavených 105 výdavkových dokladov. Bola vybraná kontrolná vzorka, kde bolo skontrolovaných 79 výdavkových dokladov a 85 cestovných príkazov. Bolo zistené, že predbežná finančná kontrola bola vykonávaná len jedným zamestnancom, čiže nebolo dodržané ustanovenie paragrafu 9 zákona o finančnej kontrole. Následne potom už len jeden formálny nedostatok vo výroku vykonaní vnútornej administratívnej kontroly. Ďalej boli zistené nezrovnalosti ustanovenia smernice 1 roku 2014. Kontrolou bolo zistené, že pri 15 pracovných cestách nebolo vyplatené stravné aj napriek splneniu podmienok nároku podľa zákona o cestovných náhradách, čím sa vlastne porušil paragraf 4 a 5 zákona o cestovných náhradách, čiže nesprávne zúčtovanie sum stravného. Pri troch pracovných cestách bolo nesprávne krátenie sum stravného. V 55 prípadoch pracovných ciest neboli zverejnené zmluvy o použití súkromného motorového vozidla pri pracovných cestách, či taktiež bolo vlastne, bol porušený paragraf 5a odstavec 9 zákona číslo 211 roku 2000 o slobodnom prístupe k informáciám. Z mojej strany len toľko, ostatné vlastne ste mali v prílohe materiálu. Dobre. Ďakujem pekne všetko. Nech sa páči, k tomuto materiálu otváram rozpravu. Pokiaľ nie je záujem, alebo respektíve nemá nikto žiadnu pripomienku, dotaz alebo návrh, mestská rada odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť uznesenie v takom znení, ako to máte predložené, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolky mesta o výsledku kontroly dodržiavania a uplatňovania zákona číslo 283 z roku 2002, tak ako je ďalej v texte. Takže končím rozprávu a nechám hlasovať o návrhu tohto uznesenia. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Týmto sme sa dostali už k normálnemu poradiu a dostali sme sa k bodu číslo 11 a to je informácia o zneseniach NKÚ pri vykonaní kontroly rozpočtu čerpania verejných prostriedkov a použitia majetku v meste Žarnovica. Tento materiál v súlade so zákonom musí byť predmetom rokovania zastupiteľstva. Tento materiál predkladá prednostka mestského úradu, pani Žika Žadoňová, nech sa páči. Kontrola, ktorú vykonalo NKÚ v našom meste alebo na našom mestskom úrade, bola plánovaná kontrola a bola vykonaná postupne v 16 okresných mestách vrátane Žarnovice na Slovensku. Včetne Žiarunov. Včetne aj Žiarunov, Brezno, alebo ja neviem, Kežmarok. Takže nebola to kontrola na podnik, to som tým chcela povedať. Kontrolovaným obdobím bol rok 2014, čo ale neznamená, že neboli kontrolované aj nasledujúce obdobia, pokiaľ vlastne s tým rokom 2014 boli nejakým spôsobom spojené.
Chcela by som upozorniť, že čo všetko na monitore to je, čo všetko vlastne sme tej kontrolnej skupine boli povinní predložiť, čiže kontrolovala všetky tie veci, čo sú uvedené. Jednak protokol o výsledku kontroly, ale aj súhrnná správa, záverečná správa, ktorá je zverejnená na webovom sídle toho Najvyššieho kontrolného úradu, bola vlastne rozčlenená do viacerých takých častí a budem aj ja informovať vlastne o tých výsledkoch kontroly podľa týchto častí. Čiže prvá časť bola zostavenie, schvaľovací proces, zmeny rozpočtu a jeho plnenie. Chcela by som povedať, že napriek tomu, že rozpočet mesta v roku 2014 mal 14 programov, 53 podprogramov, že v roku 2014 bolo vykonaných 10 zmien rozpočtu a že na rôzne výdavky sa vynaložilo viac ako 4,98 milióna eur, v priebehu tohto kontrolovaného obdobia neboli zistené žiadne pochybenie. Čo sa týka záverečného účtu, to bola ďalšia časť, bol spracovaný, zverejnený, schválený v súlade s platnou legislatívou. Kontrolná skupina zistila, že neobsahoval tento záverečný účet vývoj dlhu, čo ale znamená, že v záverečnom účte bol uvedený celkový dlh k 31.12., ale nebol uvedený napríklad aj za aspoň jedno predchádzajúce obdobie. Takže nepovažujeme to nejak za veľkú chybu, ale je pravda, že to tam nebolo. Čo sa týka ďalšieho zistenia, dotácie vo výške 536 eur, ktoré boli vlastne dotácie vynaložené alebo poskytnuté bytovým spoločenstvám na zeleň, tak tieto dotácie v záverečnom účte nie, že neboli uvedené, ale boli uvedené v inej položke. Boli, nachádzali sa v mestskej zeleni, údajne mali byť v inej položke. Ďalej, stav a vývoj dlhu mesta. Skontrolovalo sa, že všetky podmienky pre prijatie návratných zdrojov financovania boli zo strany mesta splnené. Dlhová služba a pomer zadlženia a výdavkov bol v zákonnom pomere, alebo v zákonnom limite. Čiže všetko bolo v súlade s legislatívou upravujúcou túto oblasť. Mesto splnilo aj podmienky pre prijatie úveru zo ŠFRB na kúpu bytového domu. Vytknuté nám však bolo, že hlavná kontrolórka, ktorá bola v tom období, nespracovala písomné stanovisko k tomuto úveru, na čom trvala kontrolná skupina napriek tomu, že to stanovisko od nás nikto nepožadoval. Čiže aj ŠFRB, ktorý poskytoval úver, nepožadoval stanovisko kontrolórky. Ináč by nebol problém to stanovisko spracovať. Ďalšia časť sa venovala správnosti financovania, oprávnenosti a opodstatnenosti pri hospodárení s finančnými prostriedkami. Preverených bolo 100 dodavateľských faktúr, ktorými bolo vyfaktúraných takmer polovica všetkých výdavkov, ktoré mesto vynaložilo v kontrolovanom období. Bolo zistené, že v jednom prípade, týkalo sa to revitalizácie parku pri kultúrnom dome, nebola súčasťou zmluvy o dielo presná špecifikácia rozsahu uskutočnených prác. Toto zistenie, napriek tomu, že sme teda oponovali, bolo zaradené ako zistenie, napriek tomu, že sme predložili vlastne, tým, že bolo verejné obstarávanie toho dodávateľa, predložili sme cenovú ponuku dodávateľa. Súčasťou tej cenovej ponuky bol projekt revitalizácie parku, návrh prác, ktoré sa tam mali zrealizovať, dodaných materiálov a zoznam všetkých rastlín, vrátanie počtu a jednotkových cien. Nestačilo. Nevadí, máme ponaučenie. No, ďalej, čo bolo vážnejšie, bolo preverených ešte 10 zmluv o poskytovaní dotácií z rozpočtu mesta. Môžem povedať, že ani v tejto oblasti nebolo žiadne pochybenie zistené. Kontrolná skupina konštatovala porušenie zákona o verejnom obstarávaní, a to pri oprave miestnych komunikácií a pri zabezpečovaní stravovacích služieb dôchodcom. Problémom nebola ani tak skutočnosť, že by mesto neobstarávalo, ale malo obstarávať iným spôsobom, ako sme obstarávali, hej, podľa názoru kontrolného orgánu. Najhoršie je, že v obidvoch prípadoch kontrola konštatovala, že mesto nezabezpečilo maximálnu hospodárnosť pri vynakladaní verejných prostriedkov, čo nás veľmi mrzí, pretože ani v jednom prípade nám táto nehospodárnosť nebola dokázaná. Strávne lístky sme nakupovali za 2,90, čo v tom období nepredával v Žarnovici nikto. A cesty sa opravili za tú sumu, ktorá bola naplánovaná, sa opravil podstatne väčší rozsah, ako bol pôvodne naplánovaný. No takže tak. No a ešte jedna otvorená otázka ostala, a to je, či pri zabezpečovaní mestských nájomných bytov, či to,
bola naozaj kúpa nehnuteľnosti, na čo by sa nesťahoval zákon o verejnom obstarávaní, čo je aj náš názor alebo naše presvedčenie, alebo sme vlastne zhotovovali bytový dom podľa prostredníctvom kvázi nejakého dodavateľa a vlastne sme mali obstarávať. Napriek tomu, že vieme, že ten dodavateľ budoval bytový dom vo svojom mene, podľa svojej projektovej dokumentácie, pozemok mal na liste vlastníctva, bytový dom vybudovaný, bol tiež na jeho liste vlastníctva, bol vypracovaný znalecký posudok na kúpu, čiže vyslovený na kúpu. Štátny fond rozvoja bývania nám poskytol úver a štátny rozpočet dotáciu na kúpu. Napriek tomu ešte je otvorená otázka, ktorú momentálne posudzuje Úrad pre verejné obstarávanie, či náhodou to predsa len nespadalo pod zákon o verejnom obstarávaní. Takže momentálne čakáme na vyjadrenie úradu, budeme vedieť. No, ďalšia časť sa týkala správnosti vedenia účtovníctva a zostavovania účtovnej závierky. Skontrolované bolo takmer celé účtovníctvo mesta. Kto sa to vyzná, tak bude rozumieť. Skontrolovaná bola súvaha, výkazisková strát, poznámky k účtovnej závierke, auditorské overenie ročnej, ale aj konsolidovanej účtovnej závierky, výročná správa a či bola spracovaná v súlade so zákonom účtovníctve, stáva spoľahlivosť vybratých účtov, správnosť a zákonnosť účtovných operácií, postup účtovania a tak ďalej, inventarizácia majetku a neboli zistené žiadne pochybenia. Správnosť a úplnosť evidencie majetku a záväzkov, to je ďalšia časť. Predmetom kontroly bola evidencia vlastníctva a ocenenie majetku mesta, pričom bolo zistené, že inventúrne súpisy nehnuteľného majetku neobsahovali identifikáciu tohto majetku aj podľa listov vlastníctva, čiže bola evidencia majetku, čo sa týka nehnuteľnosti, ale vyžaduje sa aj list vlastníctva, aj keď my vieme, kde ho nájdeme. Ale má to tam byť, čiže bolo to pochybenie. Ďalšia vec bola, že mesto dávalo zapisovať do katastra nehnuteľnosti údaje o nájomných právach pozemkov len u tých zmluv o nájme, ktoré trvali alebo majú trvať dobu neurčitú, len v tých prípadoch, keď o to nájomcovia požiadali. Máme dávať zapisovať všetky zmluvy. Čiže aj keď ide o prenájom, ja neviem, pozemku za účelom vjazdu, čo je možno, že len 6 metrov štvorcových, aj toto máme dávať zapisovať do katastra, takže za toto zistenie sme viac menej aj vďační, nerobili sme, tak budeme robiť. Ďalšie bolo nakladanie s majetkom a majetkovými právami. Zásady hospodárenia a nakladania s majetkom mesta neobsahovali ustanovenia o nakladaní s cennými papiermi. Zatiaľ mesto s cennými papiermi nenakladalo, tak pravdepodobne aj to bol dôvod, prečo sme to v zásadách nemali, bolo nám to vytknuté. Bezodkladne bol tento... Až by sme mali vrtuľník, tak by sme museli mať ešte k tomu zásadu. Napríklad, hej, čiže keby sme nakladali sa... Až by sme mali raketu, tak možno aj kvôli tomu by sme mali zásadu. No, ale tak pardon, dobre, doplnili sa. Už nemôžeme vydržať. No. Vidím. Skontrolované však boli prevody nehnuteľného majetku a výpožičky nehnuteľného majetku, hej, čiže všetko to, čo tu skvalujete. A môžem všetky ubezpečiť, že neboli zistené žiadne porušenia, ani porušenie všeobecných právnych predpisov, ani interných predpisov mesta, takže to bolo v poriadku. Predmetom kontroly bolo tiež zabezpečenie nedoplatkov na miestnych daniach. Vybrali si tých nemajetných dlžníkov, kde v podstate nemožno nič vymôcť, pretože sú nemajetní. Takže v podstate uznali, že nič sa nedá robiť, ale o tom, že sú nemajetní, čo my vidíme v našich evidenciách, že sú nemajetní, musíme si viesť aj záznamy. Takže to je ďalšie zistenie, ktoré nás nejak veľmi netrápi, pretože splniť ho nie je problém. No a ďalej bolo plnenie opatrení z predchádzajúcej kontroly, ktorá bola v roku 2009. V tomto roku sme prijali 10 opatrení na odstránenie nedostatkov a kontrolná skupina po naozaj veľmi dôkladnej kontrole, veľmi na tom bazírovali, chceli všetky dôkazy, prečo začal a tak ďalej, bolo vlastne 9 splnených absolútne a jedno čiastočné. To čiastočné splnenie to len tak pre zaujímavosť, v podstate zriadovacie listiny rozpočtových organizácií mali ako neoddeliteľnú súčasť obsahovať vlastne inventárny súpis majetku.
a vadilo im to, že to nebolo neoddeliteľná súčasť. Čiže napriek tomu, že sme doložili zriadovaciu listinu a ten súpis majetku, nebolo to ako neoddeliteľná súčasť. No a posledné bol vnútorný kontrolný systém, kde skontrolovali vlastne tých 100 dodavateľsko-odberateľských faktúr, 32 zmluv týkajúcich sa nakladania s majetkom mesta a skonštatovali, že len v jednom jedinom prípade predbežná finančná kontrola vykazovala znaky formálnosti, to citujem. Takže v podstate aj tam to bolo dobre. No. Na odstránenie nedostatkov, o ktorých som informovala, sme prijali 12 opatrení. Do 6.7. máme informovať o ich splnení. Splnením týchto opatrení nie je problém, pretože niektoré boli bezodkladne odstránené. Takže z tohto pohľadu je to v poriadku. Ja len to ďakujem. Ďakujem pekne. No, ja keď som tu počul vlastne, ako bola predkladaná tá informatívna správa. Viete, určite na webovom sídle tejto inštitúcie sa dočítate tzv. Súrne správe, kde samozrejme sú všetky kontrolované subjekty. Len veľmi ťažko napríklad tie kategórie, ktoré tam sú, tak sú veľmi ťažko vysvetliteľné a vôbec neviem ani, čo majú znamenať, lebo to niekedy to mi to pripadá ako súčet veľmi nepresných čísel, ktoré majú vypovedaciu hodnotu rovná sa chaos. Pretože keď sa porovnáva dlh podľa zákonom stanovených noriem, to znamená, že podľa zákona rozpočtových pravidla, máte nastavené, že dlhová služba musí byť, ja neviem, alebo môže byť maximálne, vo výške 25% bežných výdavkov v danom roku a 60% celkových výdavkov čo sa týka rozpočtu, hej? A teraz si zoberte, keď to spätne budeme počítať, tam bolo zistené, že niekde sa pohybuje naše mestečko niekde okolo 5%. A zoberte si tabuľku, je celkový dlh na jedného obyvateľa, čo neviem, čo to je za kritérium, to je ako špeciálna kategória tejto inštitúcie, preto len chcem povedať, že ako to má vypovednú hodnotu, keď sa niečo vytrháva z nejakého kontextu. A keby ste si to spätne prerátali na percentá z nášho rozpočtu, tak sa dopočítate, skúste si vyrátať dlh na jedného obyvateľa a skúste si ho porovnať, či to tvorí 5% bežných výdavkov z rozpočtu, čo upravuje zákon o rozpočtových pravidlách. No, toto je snúška matematických nezmyslov. A keď to niekto povie na rovinu, a ja ako už za tú dobu, čo som tu, ja už fakt ako niekedy mám problém si dávať servítku, a keď to poviete niekomu, čo si myslíte, že ako to má vypovednú hodnotu, keď toto dajú v nejakej záverečnej súhrnej hodnotiacej správe, keď to nemá oporu v žiadnej legislatíve, dokonca je to v rozpore s legislatívou. Hovorím ešte spätne, keby sme matematicky spravili kontrolu týchto údajov. Dlh na jedného obyvateľa krát počet obyvateľov, vynie nám nejaká suma a bol by som zvedavý, či sa zmestíme do 60% dlhovej služby, ktorú máme zákonom o rozpočtových pravidlách. No nezistíme. Tak mi povedzte, čo teraz tam máme porovnať. Pre mňa je relevantné zákon o rozpočtových pravidlách, ktorý je jasne nastavený a nedá sa vypočítať ani spätnou kontrolou nejaký iný výsledok, ako sa vypočítala normálny nápočet. Vždy sa dopracujete presným číslom. Preto chcem len na margo povedať, že tieto veci mne sa ťažko počúvajú, ťažko čítajú. Keď vám niekto povie, že sa správate nehospodárne a pritom ako správca dane, my máme k dispozícii majetok. Ja vám poviem konkrétny príklad. Sa to jedná o rodinu, ktorých je 25 členov, traja vlastnia nehnuteľnosť, tí majú všetky poplatky zaplatené a 21 nemá zaplatených poplatok za odvoz komunálneho odpadu, ale nevlastnia nič na liste vlastníctva. A konštatuje kontrolný orgán, že sme nepostupovali hospodárne, lebo sme nevyužili všetky prostriedky, pritom ako správca daní na klientskom centre si kliknú a presne si zistia v tom istom programe ako kataster
evidenciu nehnuteľnosti, že ten človek, ktorý nám je dlžník, nevlastní žiadnu nehnuteľnosť. Za to, že sme ten informatívny list vlastníctva tam nepriložili k tomu spisu, lebo na každé jedno by sme mali asi spis, a kde je jasné, lenže o 3 mesiace už to nemusí byť pravda, my to môžeme kedykoľvek priebežne kontrolovať, kedykoľvek môžeme využiť inštitút záložného práva, keď to zistíme. Ale oni nám povedali, že sme nepodstupovali hospodárne, ale nedokázali nám to, že XY Jožko Mrkvička, ktorý je ten nejaký neplatič, že vlastní vilu v Tatrách. Vôbec nám to nepreukázali, preto to chcem povedať, že oni konštatujú nehospodárnosť a ani v jednom prípade ho nedokázali. Ale majú silu razítka, silu zákona a keď dajú ten štempel, tak mu povedia, no tak a vy sa vyvíňte. Oni nemusia vám nič dokázať. To je jednoducho ako ja keď poviem niekomu, budem možno nejaký lekár a poviem, ty si psychopat, hej, a nemusím ti to ani dokázať. Lebo mám to razítko. Takže ja som to teraz pritiahol, ale skutočne s týmto, keď sa stretávate, tak je to neskutočné. Pretože keď my by sme napríklad na tom zistení požiadali inú štátnu inštitúciu, ktorá je nositeľom inej legislatívnej normy, napríklad so zákonom o zriadení štátny fond rozvoja bývania, by sme ich požiadali, že nech nám dajú písomné vysvetlenie, či sme my porušili niečo, čo v tejto republike platí, no tak jednoducho, oni by nám, keby sme porušili, tak nám tie peniaze, tých dotačných 500 tisíc a úverové zdroje neposkytnú. Tak teraz, keď sa nevedia dohodnúť nejaké inštitúcie v tejto republike, kto bude kontrolovať, kto bude meritorný, lebo poviem napríklad na tento istý spôsob ich hodnotenia ohľadne obstarávania, v 2009 sme presne doložili to, ako sme postupovali pri prvej kúpe bytov, a Úrad pre verejné obstarávanie nemal námietky proti tomu. Ten istý úrad, ktorý kontroluje verejné obstarávanie. To isté sme spravili v roku 2009 a teraz príde iný úrad, ktorý to spochybní, že či my sme tu náhodou niečo neporušili. Tak ako ja už potom neviem v tejto republike, čo platí. Či 2009 to už neplatí a platí to podľa počasia, zmeny vplyvu, čo ja viem, mesačného svitu alebo nálady kontrolného subjektu, pretože skutočne sme namietali, že v ani jednom prípade sa nebola preukázaná žiadna nehospodárnosť. Jednoducho to, ako keby sme nemali ani právo týmto spôsobom niečo požiadovať alebo namietať. Preto hovorím, že veľmi ťažko sa mi znovu počúvajú tieto slová a veľmi ťažko sa mi znovu vracia k tomu, pretože niekoľko komunikácií. Ja vám poviem napríklad k tomu zisteniu, ktoré tam zistil úrad. V novele zákona dokonca ste povinní rozdeliť zakázku, až je rozdeliteľná. My sme to spravili v intenciách z tohto zákona, ako to povoloval, a jeden úrad vám povie 21.6. na seminári na Štrbskom plese, pani predsednička mi povedala, je povinnosť obstarávateľa rozdeliť zakázku, pokiaľ je to rozdielnými technológiami, lebo sa dá dosiahnuť lepší hospodársky efekt, to znamená, že vie sa úspornejšie a vytvorí sa tržnejšie prostredie. Poviem príklad, čo nám dávali za vinu v cestách. Keď máme dopravné značenia technológiou, ale vykopať jamu presne stanovené mieste podľa rozhodnutia dopravného inžiniera, presne typizovanú značku tam osadiť a je to v opravách ciest vykalkulované na 7000 eur, tak my to nemusíme dávať firme do prastav, lebo len tá by sa podľa toho mohla uchádzať o túto zakázku, lebo vlastní finisher, kde sme na ulici Slobody, kládli celý súvislý povrch. To znamená, že preto sme rozdielili, tak ako zákon hovorí, keď sú rozdielne miesta zakázky a rozdielnymi technológiami. Pretože tie dopravné značky, vie sa o ne uchádzať a jednoduchý živnostník, ktorý má živnosť na stavebné práce a vie ponúknuť oveľa zaujímavejšiu cenu ako veľký moloch, ktorý má všetko od finisheru, pretože veľkí obstarávateľia sa správajú tak, že jednoducho v subdodávkach všetky malé zakázky dodajú. Ale Váhostal, presne systém Váhostal, všetky veľké zakázky vysúťažil a potom
posúval za ním stanovené ceny, nie obstarávateľom. Pretože my keď sme ponúkli, že áno, tu máme kalkulovanú cenu za 7 tisíc, tak malý dodávateľ s malou režiou to vie spraviť aj za 5 tisíc. Ten veľký to vysúťaží celé a dá mu to spraviť za 4 tisíc, až chceš, lebo nebudeš mať vôbec robotu. Toto isté hovorím už 21. na školení, bolo jasne povedané, že podľa novely zákona nie, že to môže rozdeliť, ako bol starý zákon, ale už musí rozdeliť, až je to možné. Takže ja už potom neviem potom tí obstarávatelia, čo si majú toto myslieť a podľa akého pokynu, alebo teda výkladu treba postupovať. Pretože dve inštitúcie, ktoré sú nositeľmi dvoch právnych noriem, každá trvá na tej, že áno, bolo toto správne a postupovalo sa, druhá povie, že nie, nebolo to správne. Tak ja som zvedavý a dva kontrolné úrady dospejú k inému výsledku. Tak teraz skutočne v tomto prostredí sa veľmi zle robí. A ešte keď vám niekto povie z Európskej komisie, aký je výklad Európskeho súdneho dvora, tak ako už úplne padnete na zadok a potom, či možno niektorí, čo sú kritici nejakej byrokracie a administratívy, skutočne nemajú aj kus pravdy. Nemajú už aj kus pravdy, keď my tu na 5 miliónov malinkom území v rámci Európskej únie sa nevieme dohodnúť a už vôbec nie, aby to bolo v súlade s judikatúrou Európskeho súdu, pretože tie sú už úplne niečo iné. Takže toto je momentálne výsledok, kde sa nachádzajú taký verejný obstarávateľ, ako sú mesta a obce. A dokonca by som povedal, že niektoré nálezy týchto kontrolných inštitúcií sú až v rozpore s ústavou. Pretože kompetencia napríklad na kúpu a predaj nehnuteľnosti je podľa zákona 138 a tá nemôže byť spochybnená výkladom žiadneho iného zákona, pretože tento zákon je originálny pre miestnu samosprávu. To je ad 1. A dva, nikto nemôže svojim uplatňovaním zákona brániť ústavné práva, pretože aj fyzická a právnická osoba legislatíva umožňuje, predsa nemôže iná inštitúcia svojim výkladom nejakého nosného zákona brániť, využiť to, čo vnúka iný zákon. To znamená, že už v tomto prostredí dostať sa k niečomu, tak to je neskutočné. A keď sa ich opýtate, že ako teda ísť, čo máme robiť, oni povedia, tak využite ex ante spôsob, že to je, že oslovíme inštitúciu, ktorá je oprávnená na výklad postupu a vám prečítam, že keď to využil niekto, to presne toto využili, ako majú názor. To znamená, že ex ante je to, že popíšete spôsob a návrh vopred, a potom je to záväzné a už ani ten úrad to nespochybní, keby náhodou niekto dával aj podnet na ten úrad, alebo iný úrad by dával podnet, niekto prešetria, či to bolo porušené, alebo nebolo porušené. A to chcem povedať, že takéto ex ante, to je z 5.5., ten istý úrad bol, hej, však toto sú dokumenty, ktoré sú zverejniteľné. A tu je postup asi taký. To znamená, že tá záväznosť aj do budúcna, že či teda subjekt verejného obstarávania postupoval správne, im dali k tomu výklad, popísali, že čo všetko, či to je v programe PHSR, neviem čo, a potom záver, hej, je asi taký. Podľa dostupných informácií by však mohol vzniknúť problém v prípade, že by bola na základe výberu okrajného najemstva pri predaji budova uzatvorená zmluva o budúcej zmluve, ktorá by riešila odkúpenie bytov pri výstavbe. Údajne, záväzný výrok, údajne by tým obec obchádzala zákon o verejnom obstarávaní. Tak údajne alebo záväzne. To znamená, a záver ex ante je asi taký. Na záver vás upozorňujeme, že metodické usmernenie ex ante, zase v úvodzovkách vám dávam, úradu nepredstavuje právne záväzný výklad, zákon o verejnom obstarávaní ani individuálny správny akt, a s konštitutívnymi účinkami. Podľa rozsudku Najvyššieho súdu a tak ďalej, metodický pokyn úradu nepredstavuje záväzný výklad zákona o verejnom obstarávaní, ani nesprávny metodický pokyn nemôže priniesť. Toto je teraz z mája, prosím, ex ante výklad. Ja som bol v júni na školení, kde bol priamo prítomná aj najvyššia osoba toho úradu.
Takže mi povedzte, že až toto má byť exampe. A koniec, nakoniec vás ešte upozornia, že o toto sa neopierajte, lebo aj tak ste nakoniec zodpovední podľa toho, ako my sa na mieste rozhodneme. Tak mne to už pripadá, že tu si môže, ktorý úrad chce zistiť, čo chce a kde chce. Je otázka, či to tam chce zistiť a čo chce tam zistiť. Pretože dneska by možno boli všetci platiči DPH, keby to tak nefungovalo. Ale nechcem tu hovoriť ďalej o tom, lebo ja skutočne množstvo energie a času som strávil s tým, aby som presne vedel možno formulovať svoje otázky a aby bolo jasné, čo vlastne má robiť miestna samospráva v rámci svojich kompetencií. A mne to vychádza tak, že až dokonca dospejeme k tomu, že tie inštitúcie nájdu medzi sebou nejaký úzus a hlavne, aby tie právne normy neboli v konflikte, tak my možno potom budeme vedieť, čo máme robiť a ako to máme robiť. Hej. Ale mal by tu byť záväzný výklad a všetkých inštitúcií. Nemôže byť tu nejaký hermafrodit, ktorý vôbec nemá nejaký záväzný titul, ako napríklad to, čo sme hovorili, že použite metódu ex ante. No tak títo ju použili z 5.5. a až sú z toho múdri, ako majú postupovať, no tak to silne pochybujem. Preto hovorím, že aj na profesných nejakých stretnutiach Združenia miest a obcí hovorím, že skutočne nám sa tu veľmi ťažko zorientováva a preto aj tých nálezov, by som povedal, veľmi diskutabilných v tej hodnotiacej správe je obrovské množstvo. A obrovské množstvo miestnych samospráv sa súdi a v mnohých prípadoch máme pravdu, pretože ja vám poviem, aj tie naše zmluvy v budúcich zmluvách boli tak nastavené, že my sme nemali žiaden taxatívny záväzok, pretože aj náš externý právny poradca tá hovorila, nemôžete ísť do takýchto zmluv, lebo už by ste upierali podľa 138 právo rozhodnúť sa zastupiteľstva. To znamená, že nemôžeme my už ísť v zmluve o budúcej zmluve. Vždy to právo bolo pri hlasovaní o konkrétnej kúpnej zmluve. To znamená, že tie naše zmluvy v zmluvách nemali žiadnu taxatívny záväzok. To znamená, že bez ďalšieho vášho rozhodovania sa nemohla podpísať ostrá kúpna zmluva, pretože to 138 jasne hovorí, že to je kompetencia zastupiteľstva. A niekto si myslí, že by to malo byť podľa zákona verejným obstarávaním a nie teda vašim rozhodnutím, že či to kúpime alebo nekúpime. Keby tam bolo jednoznačne, že to sa zavezujeme, že to kúpime, áno, bol by možno problém. Ale keď je takýto nejednotný výklad, tak neviem potom, komu to slúži, za akým účelom slúži aj ten štátny fond rozvoja bývania. A ja si myslím, že veľmi, veľmi by to do budúcna poškodilo, keby sme nemohli využívať takýto model, pretože dotačný stimul len v prípade poslednej kúpy nehnuteľnosti mesto získalo za 500 000 eur. To je neskutočná suma po poslednom bytovom dome, pretože viete, že sa to skladá 60 na 40, 60% skupnej ceny je úver a 40% je dotácia z ministerstva. Takže mesto priamo týmto spôsobom dostalo dotáciu v takomto objeme. A to už je majetko mesta v hodnote 500 000 v tejto nehnuteľnosti. My sme povinní len plniť povinnosť voči štátnemu fondu rozvoja bývania na 60% výšku úveru. Okay? To znamená, že toto je veľmi diskriminačné z môjho pohľadu, pretože toto bola veľká výhoda, ktorú získavali mesta a obce pri takomto spôsobe zabezpečovania nájomného bývania. A pritom tá možnosť vždy bola taká, že ten zhotoviteľ si mohol toto prevádzkovať aj možno na svoje náklady a mohol on požiadať o štátny fond rozvoja bývania, o takúto dotáciu, alebo mohol to priamo predať zmluvami o budúcich zmluvách fyzickým osobám, ktoré si fyzické osoby mohli požiadať o dotáciu a mohli si požiadať aj o úver, tak ako si požiadalo mesto. Ale jednoducho nikto nemôže povedať, veď ako môže uprieť aj budúcemu možnému žiadateľovi, aby využil takúto formu získania úveru, lebo zhotoviteľ bytového domu, keby sa rozhodol, že to predá trhovou cenou, tak si môže požiadať
jednotlivý uchádzač o tie isté podmienky zo štátneho fondu, ako si povedal, tak akým spôsobom potom môže aj do budúcna obmedziť takýmto výkladom aj potenciálnych žiadateľov o kúpu takéhoto bytu? No, veľmi významne, alebo by som povedal, jednoznačne ho môže obmedziť a myslím si, že toto nie je možné uplatňovať nejaké právne normy, ktorých výklad je jednoznačne diskriminačný, znevýhodňuje takýchto záujemcov o získanie takýchto bytov. Či je to už v prípade mesta, alebo konkrétneho obyvateľa, alebo fyzické osoby, alebo žiadateľa, ktorý by si od takéhoto zhotoviteľa mohol toto zakúpiť. A tam sa stále sporíme, štátny fond rozvoja bývania hovorí áno, je toto možné, je to najefektívnejšie, my sme to aplikovali a druhý úrad hovorí nie, nemôžete to takto robiť, lebo to je takto. Tak ja už potom neviem, čo máme robiť, ale uvidíme, snáď sa niečoho dočkáme, lebo momentálne čakáme, týka sa to ďalšieho nášho zámeru, budovania a získavania nájomu, my to, poviem úprimne, mne je to úplne jedno a určite aj vám. Pokiaľ tí ľudia si kúpia sami ako žiadatelia a sami si budú splácať, nám je to úplne jedno. Ja si myslím podstatné, aby takýto spôsob bývania mali umožnený a dostupný. A nemyslím si, že my by sme jednoznačne mali prevádzkovať 30 rokov, lebo je to veľký záväzok, hej, prevádzkovanie, ktoré bere mesto na seba. Preto si myslím, že toto pokiaľ aj štátny fond, aj ministerstvo by zvažovalo, že takúto možnosť nebude poskytovať, tak si myslím, že nebolo by to dobré rozhodnúť. Nebolo by to dobré, ale to je na margo týchto zistení, ktoré tu boli a prečo ja som sa sporil, prečo som namietal v námietkách, išiel som na prerokovanie, prečo som bol u predsedu Najvyššieho kontrolného úradu, kde sme preberali moje námietky a vôbec aj voči postupu kontrolnej skupiny. Nakoniec teda to bolo preskúmavané, postúpené na ďalší úrad, tak keď mám taký výrok, tak nebudem to postupovať ďalším úradom a nepoviem už tu raz, že s prepáčením vy ste blbec, ale viete čo, ja to beriem späť, lebo ten doktor povedal, že nie ste až taký veľký, lebo toho som požiadal odborný posudok. Viete, a pritom sa zverejňujú tieto protokoly, tieto záverečné správy a potom, čo si potom máme myslieť my, ktorí sa snažíme pri najlepšom vedomí a svedomí robiť to, čo platí v tejto republike alebo neplatí, ja už potom aj neviem, hej? Skutočne, to je taká facka, pretože títo ľudia nie sú konfrontovaní s tými potrebami, ktoré sa tu riešia na úrovni miestnej samosprávy. Oni jednoducho si žijú vo svojom svete a chodia kontrolovať. Takže ja, viete, to dokonca každý jeden nález, ktorý tu bol, pani prednostka povedala, že sme im vďační za ten nález. Viete, to bolo... uloženie vecného bremena, veď prosím vás, zase z právneho hľadiska právnik zdatný, ktorý aj nám posudzoval tieto zmluvy, ten jednoznačne povie, že to je čistý nezmysel, pretože na dobu neurčitú je kedykoľvek ukončiteľné, záleží ako sa dohodne v nájomnej zmluve. Keby to aspoň dali, keď je vypovedateľná lehota 2 týždne tejto zmluvy, tak to aj nezavkladuje kataster dovtedy a už stratí účinnosť, lebo ten mu už pošle výpoveď, hej? Keď bude obostranná výpovedná lehota. Takže aké aj toto konštatovanie má výpovednú lehotu z právneho pohľadu nadväznosti na isté ostatné právne normy, hej? Občiansko-právne pohľad. No jednoducho je to spochybniteľné. Súhlasím s tým, keď je taxatívny záväzok, že je nájomná zmluva na 10 rokov na pevnú a pokiaľ nepochybí jedna alebo druhá zmluvná strana, tak je nevymožiteľné odstúpenie od tohto. Súhlasím, že takýto nález by mal byť, alebo respektíve takáto ťarcha by mala byť zavkladovaná na katastri. Lebo až si pamätáte, my sme tu prevzali gentlemanské zmluvy, gentlemanské nájmy na 30 rokov, na 17 rokov a tie sú nevypovedateľné, veľmi nevýhodné a nevypovedateľné. Takže my máme takúto skúsenosť v minulosti a niekto príde s takýmto objavom, ktorý ja si myslím, že by spochybnil prvý právnik v komerčnej sfére. Prvý právnik by to spochybnil, lebo by povedal, že až
až to je viazané taxatívne tento váš nález, tak mi povedzte, ako by som to v praxi uplatnil, keď si dáme nájomnú zmluvu a výpovednú lehotu týždeň. Hovorím, ani ten vklad nezavkladuje, lebo má na 30 dní na to kataster. A už je toto neplatné. Potom im tam napíšme, už to nezavkladuje. Odkladujte to, čo ste zavkladovali. Má to len nejakú logiku. Nejdem už ďalej, lebo ja by som tu mohol o tom rozprávať, nechcem vás zdržiavať. A možno by som sa aj znovu rozčúlil, ale nemá to zmysel. Budem si šetriť aspoň ja osobne energiu na to, aby som dokazoval, že ktorékoľvek rozhodnutie tu, na tomto zastupiteľstve, bolo v súlade s platnou legislatívou a bolo správne. Raz sme už postupovali, súdili sme sa a dali nám zapravdu. Dali nám zapravdu súd v prvom konaní, ani sa neodvolal. Ja si pamätáte, to bolo s tou sankciou. A ja som bol presvedčený, že sme mali pravdu a konali sme v súlade s platnou legislatívou. Takže uvidíme, počkáme si, aké bude konštatovanie, aké budú výsledky, ale určite, že brániť sa budeme, pretože ja som o tom presvedčený. V živote by som nepodpísal uznesenie, ktoré by bolo rozpore s platnou legislatívou. To vám garantujem. Ani by som vám nenavrhoval také uznesenie, aby ste ho schvaľovali. A mne osobne to veľmi vadí, keď nenájdem vôbec ani priestor na to, aby niekto sa zamyslel nad tými námietkami, ktoré sme tam spísali, pretože keď som ich podával a aj ústne obhajoval, tak som mal pocit, že stejnak si povedz, čo chceš, to razítko sme už tam raz dali. Pretože výsledok bol taký, že všetky námietky, tu, čo som slovne povedal, sme mali spísané, boli odoslané a stejnak nám napísali. A ja som to už vedel pri tom prerokovávaní, že my sme tí mocní a my máme to razítko a my máme tu pravdu. Dobre, ale uvidíme však, uvidíme, ako to bude ďalej postupovať, lebo v súlade s platným zákonom nie je možné preskúmať takéto rozhodnutia, lebo Najvyšší kontrolný úrad je zriadený zákonom, kde jeho nálezy a rozhodnutia sú nepreskúmateľné súdom. Hej? To znamená, že potom možno by sme hľadali nejaký úplne iný postup, ale nedošlo k žiadnemu postihu, pretože tie zistenia, ktoré tam boli, tak neboli v takej polohe, že by nám bola udelená nejaká sankcia. Takže, no, počkáme, čo ďalej bude, lebo aby sme skutočne vedeli, ako aj s tým akčným programom, programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja, čo máme ďalej robiť, aby sme vedeli potom aktualizovať možno, že či pôjdeme nejako, či nepôjdeme, čo budeme ďalej robiť, ako budeme riešiť možno bytovú otázku, akým spôsobom, hej, lebo potom možno budeme musieť zvoliť iný spôsob, ktorý si myslím, že Ale pokiaľ je ten zákon v platnosti o štátnom rozvoji vyhlania o podpore výstavby nájomných bytov v takomto znení, tak si myslím, že nemalo by nám byť upierané toto právo komukoľvek využiť. Dobre, z mojej strany všetko, ja nechcem už tomu, nech sa páči, je ešte k tejto informatívnej správe, sme v... Bode je 11, sme v rozprave, nech sa páči, máte niekto niečo k tomu? 11. To už sme teraz nabehli na normálne číslovanie, lebo sme 10 s 5-kou zamenili. Záhradkárov. Dobre. Pokiaľ by ste nemali záujem vystúpiť v rozprave, nechám teda možno vystúpiť za vecné príslušné komisie, až ten materiál bol prerokovaný, pokiaľ chcete, pokiaľ nechcete. Môžem nechať dať hlasovať, povedzte, vyjadrite sa, nech sa páči. Necháme teda hlasovať o návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nechám teda ukončiť rozpravu k tomuto bodu k informácii a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo bere na vedomie správu výsledkov zamerané na rozpočet čerpania verejných prostriedkov a použitie majetku mesta v roku 2014. Nechám teda hlasovať, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdvíha, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tomuto berie na vedomie opatrenia prijaté na odstránenie nedostatkov, respektíve na predchádzanie vzniku nedostatkov zistených počas kontroly NKÚ, vykonanej v meste Žiarovica a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne.
nikto sa nedržal, nikto nie je proti. A ste si všimli tie opatrenia, skutočne sme museli prijať také, že budeme dodržiavať platnú legislatívu, len sám neviem, ktorú teraz. Podľa toho asi, ktorý úrad príde. Dobre. Sme v bode číslo 12, návrh plánu kontrolky, teda činnosti hlavnej kontrolky mesta Žarnovica na druhý polrok 2016. Ja by som tento materiál mala predkladať pani inžinierka Balková a taktiež požiadala pani zástupkyňu, nech sa páči. Len krátkosť, že vlastne tento návrh, ktorý máte predložený na druhý pôr 2016 ako plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky mesta, tento návrh bol zverejnený 15 dní pred prerokovaním na mestskom zastupiteľstve. Žiadne návrhy počas tých 15 dní nedostala, takže ho máte v tej forme predložený, ako aj bol navrhnutý teda na to zastupiteľstvo. Áno, mestská rada to mala na svojom rokovaní, boli tam zapracované všetky pripomienky alebo respektíve návrhy do plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky, pokiaľ vy by ste mali ešte niečo, nejaký dotaz, pripomienku. Viem, že aj komisiám bola predložená táto možnosť, ktorí pracujete ako v poradných orgánoch, či sa zamerať na tú oblasť, v ktorej komisii pracujete alebo nie. Dúfam, že teda bolo tam akceptované všetko, o čo ste mali záujem v tých daných oblastiach, kde ste v tých poradných komisiách. Pokiaľ nie, teda môžem ukončiť, nemáte žiadny návrh. Nechám teda hlásovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky mesta na druhý pôrok, tak ako je to uvedené v prílohe. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dopracovali sme sa k bodu číslo 13, to je bod rôzne. Dobre? V poriadku, to sa nevedel. Čo to je za pokyn? Dobre, takže sme bude v rôzne, ja tam mám jeden materiál, ten asi bol aj doručený, je to vzdanie sa členstva v komisii športu, kde sa vzdal pani inž. Peter Mikuška k dňu 28.6. a aj pán Zdeněk Repisky k dňu 28.6. Ja by som vás teda poprosil, aby sme toto zobrali, aby ste to zobrali na vedomie a porozmýšľali, že či doplniť vhodnými nejakými záujemcami o členstvo v tejto komisii, lebo stalo sa to, že skutočne, aby tieto komisie aj postupovali ďalej návrhy cez svojich predsedov komisií do jednotlivých poradných orgánov, respektíve na rokovanie zastupiteľstva, pretože dnes som mal telefonát tiež z jedného športového klubu, že nejaká požiadavka cez týchto, z jedného z týchto dvoch mala byť tlmočená na zasadnutí komisie športu a že teda, či to ideme schváľovať a ja som nevedel ani, čo máme schváľovať a čo mal ten dotyčný, tak som povedal, no ale tento dotyčný, pokiaľ viem, jedinú informáciu, čo mám, že dnes zastupiteľstvo berie na vedomie, že sa vzdal ten dotyčný členstva v takejto komisii, takže neviem, čo tam mal ani predniesť na tej príslušnej komisii. Preto chcem povedať, skúste v tom okruhu pôsobnosti, konkrétne, ja neviem, jednalo sa o mestský športový klub, mestský fotbalový klub, tak, jednalo sa o člena v tejto komisii, ktorý už teda nie je, a nejaká požiadavka, ktorá tam mala byť tlmočená. Takže pokiaľ by ste sa stretli, tý pán poslanec ako predseda komisie s nejakou požiadavkou, že by tam chceli mať nejakého, ja nevidím dôvod, pokiaľ vy by ste to akceptovali, to, že by boli doplnení, je to vec zastupiteľstva. Keď je 5-členná komisia, môže plniť svoju funkciu, je to nepárny počet. No, a potom pri 7-člennej komisii je problém s účasťou, hej? No, to treba povedať zase. Má to aj výhodu, aj nevýhodu. Dobre. Takže pokiaľ by ste vedeli o tých adeptoch, ktorí tam ste, môžete to odprezentovať na najbližšom rokovaní zastupiteľstva, alebo to je vo vašej kompetencii. Poprosím vás, zoberieme na vedomie toto uznesenie
poprosím, teda budeme hlasovať o návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie vzdanie sa členstva v komisii športu, tak ako som uviedol. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Sme stále bude rôzne, nech sa páči, pani prednostka má informáciu, bude rôzne k niektorým zmenám alebo informáciám. Nech sa páči. Podľa zákona o obecnom zriadení je primátor povinný informovať mestské zastupiteľstvo o vydaní a zmenách organizačného poriadku. Bola som poverená informovať, že to, čo už aj pán primátor naznačil v doterajšom konaní, že od 1. maja 2016 je občanom Žarnovice poskytovaná opatrovateľská služba už prostredníctvom neziskovej organizácie NANI z Rimavskej Soboty. Dňom 30.4.2016 bol zabezpečený prechod práva povinností vyplývajúcich z pracovnoprávnych pomerov. Všetky opatrovateľky prešli na nového zamestnávateľa, ale opatrovateľská služba sa poskytuje za takých podmienok, aj platových, aj finančných, čo sa týka klientov opatrovateľskej služby, ako bola aj v doterajšom období. Dokonca aj požiadavku na poskytnutie opatrovateľskej služby naďalej treba dávať na nás, na mestský úrad, čiže aj posudzovanie o odkazanosti na tú opatrovateľskú službu poskytuje mestský úrad. Treba povedať ešte jednu vec, že pokiaľ by nebola zabezpečovaná opatrovateľská služba v takej kvalite v prípade reklamácií klientov, ako my sme poskytovali, alebo sme zabezpečovali doteraz, my túto povinnosť sme okamžite schopní prevziať naspäť na mesto a zabezpečovať zo strany mesta. To znamená, že pokiaľ tí, ktorí majú poskytnúť takúto službu, budú spokojní s týmto výkonom, finančné prostriedky mesto nemusí na to zbytočne používať, bude to zabezpečené externe. Pokiaľ by neboli, že by boli výhrady voči kvalite tejto služby, my máme finančné prostriedky vyčlené v rozpočte, tak aby sme túto službu vedeli zabezpečiť, tak ako sme to zabezpečovali doteraz. Takže toto je taká informácia na doplnenie. Nech sa páči, ja som vstúpil do toho. Ja ešte potom k tým informáciám o tých materských škôlkach určite, aby sme možno predišli v rôznom dotazy. Už som tu hovoril, lepšie sa vyvíja situácia na budove, čo sa týka budovy Jilemnického, pretože tam dokonca ešte väčšie peniaze boli alokované, ako boli doteraz v tom operačnom programe. Dúfam, že budeme úspešní, pretože tam zase máme problém s verejným obstarávaním, kde čakáme taktiež na rozhodnutie úradu, pretože v procese vyhodnocovania sa obrátil nejaký uchádzač na úrad pre verejné obstarávanie nejakým spôsobom námietkou. Takže uvidíme, ako to dopadne, ale to chcem povedať, že tam boli väčšie peniaze alokované, takže je dosť veľký predpoklad, že by sme mohli byť úspešní pri tomto projekte. Opačne zase tá veľká škôlka, ktorá je na Sládkovičovej, tak tam je vlastne táto výzva je dočasne zastavená a uvidíme, či vôbec v akej podobe bude, lebo dochádza tam možno nejakým veľkým personálnym zmenám, takže my potom aj ten akčný plán budeme takto musieť čarovať, ako sa budú diať aj personálne zmeny na jednotlivých pozíciách. Ale dúfam, že nebude zrušená táto výzva absolútne. Zatiaľ teda bola pozastavená údajne pre nesúlad s platnou legislatívou nejakom, ale bližšia informácia tam nebola, tak toto riadiaci orgán zdôvodnil. Takže dúfam, že bude naďalej zverejnená. Dosť to zdržuje celý proces, lebo toto bola výzva dvojkolová, kde vlastne my sme mali do septembra podávať a potom by mali byť od septembra už hodnotené na projekty a potom mali byť výsledok hodnotenia jednotným uchádzačom oznámení. Bohužiaľ, je to zastavené, to znamená, že posúva sa celý ten termín predkladania a potom aj posudzovania. Uvidíme, kedy sa niečo dožijeme. To je tá informácia.
Nech sa páči ešte, čo sme v minulosti preberali otázky hlučnosti, čo boli prijaté nejaké opatrenia aj pri rôznych stretnutiach, ktoré sme mali. Nech sa páči tú informáciu. No, čo sa týka štúdie na posúdenie hlučnosti v dvoch územiach v meste, jedno územie, jedna oblasť je v blízkosti priemyselného parku, čo sa týka bývalej predlejky, a druhá oblasť je vlastne na konci Partizánskej ulice. Tak momentálne sme v takom štádiu, že sme vyhodnotili ponuky na spracovanie tejto štúdie. Čiže máme víťaza a uvidíme, čo ďalej, lebo finančných prostriedkov je tam dosť veľký nárok. Ak by sme dali na obidve oblasti takýto posudok, tak je to 11 000 eur. Treba potom zvážiť, či do toho pôjdeme alebo nie, lebo zase zás by som povedal, že aká je využiteľnosť tejto štúdie. Jednoducho my vymožiteľnosť výsledkov tej štúdie v praxi nemáme, pretože my nie sme správny orgán. My by sme mohli len namietať ako účastníci konania, že tu je nejaký takýto podklad, ktorý máme k dispozícii, a v prípade, že by ten skutočne kompetentný správny orgán vydal nejaké rozhodnutie, mohli by sme poukazovať, že podľa tejto štúdie to už je neúnosné, ale on keď dá to razítko ako v predchádzajúcich prípadoch, tak my s tým nezmôžeme nič, môžeme posielať si to niekde, ale možno, že pre ten všeobecný prehľad, alebo preto, že sa snažíme vyhovieť tým ľuďom, ktorí majú záujem, aby sme spravili, čo je v našich silách pre nich, hej. Tak aby mali fakt pocit, že ich počúvame, tých ľudí, a že robíme to, čo sa nám dá, hej. A niekedy jednoducho môže to byť len pre naše nejaké možnosti, ako sa rozhodovať, keď máme fakt vyriezť nejaké záväzné stanovisko. Hej, takže treba potom zvážiť. Sú to nelacné veci. Nelacné veci a ich skutočná využiteľnosť v praxi je veľmi otázna, veľmi otázna. Dobre, tá druhá. Podobne ako tej využiteľnosť tej štúdie na znečistenie ovzdušia, hej, tá už je hotová, je na svete, na komisiách už v podstate bola prerokovaná, ale výsledok je vlastne taký, že aspoň tomu tak rozumieme, že vlastne nedošlo k prekročeniu limitov. Takže tak. No. Dobre. A ďalej, čo sa týka informácií o Kaštieli? Áno, napríklad o tej informácii o Kaštieli, určite, pretože viem, že ste sa rozhodovali, a tú informáciu vám dám veľmi rád. By som povedal, že dokonca pozitívne zareagovali nielen mnohí obyvateľia, ale aj z managementu firiem. Môžem povedať o jednom prípade, kde nás oslovili z firmy PVG, ktorá je nová, ktorá sa etabluje, že by veľmi radi prispeli pri rekonštrukcii tejto kultúrnej pamiatky, len potom sme museli nájsť nejaký spôsob, že v akom rozsahu, pretože tam na každé zakopnutie zase dohliadajú pamiatkári, takže nie je to jednoduchá vec. My sme si dosť, poviem to ľudové, peknú budu ušili na seba, lebo mnohí ľudia si myslia, že to je veľmi jednoduché, tam nie je to také jednoduché, jednoduchšie by bolo asi postaviť na novo, lebo teraz sme v takom štádiu, že na základe posudku odborne spôsobilej osoby inžiniera Kohúta, statika, ktorý bol aj vtedy, ktorí ste tu boli v tom okruhu, ktorí ste mali záujem, tak vlastne on nám dal ten posudok, kde vlastne tento nález bol zhodnotený aj už vecne príslušným správnym orgánom, to je pamiatkovým úradom, kde momentálne pripravujú už rozhodnutie na prvý postup tých prác. To znamená, že my môžeme tejto firme dovoliť len vyčistiť ten areál bez zásahu do všetkých tých kritických miest, ktoré boli statikom označené, že sa zosúva nejaký múr na schodišti a tak ďalej. To znamená, to, čo je tam biologicky nejaký náhled, aby sme to zlikvidovali. Potom v druhej etape, aby tie zosuvné miesta, ktoré sa vyrovnali tými múrmi, aby boli ako vodné nádrže, ktoré môžu destabilizovať a podmočením či už tých podporných stavieb, tie, aby sa vyrovnali, zhutnili nejakým
takým materiálom, ktorý má, nemá veľkú priepustnosť, to znamená, že nejaká ilovitá zem a tak ďalej, aby sa to vyrovnalo, aby tá povrchová voda, keď spadne, aby sa rýchlo dostala preč, aby sa tam nezhromažďovala. To je potom zafixovanie tretieho nadzemného podlažia podľa tej štúdii predpísaným spôsobom, to znamená zabezpečenie tej trasy, všetkých tých nebezpečných miest, narušeného schodiska, zafixovaním podperami celého horného tretieho podlažia, odkrytie tej vrstvy, následne znovu privolanie toho statika, aby v celom rozsahu vedel zhodnotiť poškodenie toho stropu posledného, pretože už k tomu krovu sa vyjadril, že na odporúča protetickú opravu krovu, to znamená, že vymienu teda hnilobou, zatekaním a tak ďalej. No a samozrejme vymenou krytiny. Takže teraz už čakáme na rozhodnutie pamiatkového úradu. Tieto práce, o ktorých som povedal, spravíme veľmi rýchle a potom je druhý krok, že znovu bude privolaný statik, aby už ten odkrytý samovrchný strop, aby odkrytý vedel zhodnotiť, staticky posúdiť rozsah nevyhnutnej výmeny. Dúfam, že nám neposúdi to tak, že to budeme musieť ten strop celý nanovo zrealizovať, že to bude tak napadnuté. Dúfam, že ten jeho druhý posudok bude priaznivejší a nedonúti nás. Takže ten prvý posudok je celkom dobrý, by som povedal, že nejak tú predstavu o tom, koľko budeme musieť do toho zainvestovať, je dobrý a uvidíme teraz, čo nás prekvapí po týchto prvých prácach. Takže dúfam, že sa nám to podarí zrealizovať, takýto je postup. V súvislosti s tým vám musím oznámiť dobrú správu, ale dúfam, že to nepôjde aj tým norom, tak ako týmto našim, lebo bilaterálne finančné fondy, štrukturálne, ktoré sú takzvané aj tie norské a švajčiarske fondy a tak ďalej, tak avizujú, že bude nová výzva na tieto norské fondy, ktoré skutočne vo veľkej miere dokázali uspokojiť žiadateľov práve na rekonštrukciu kultúrnych pamiatok. Takže to je taká dobrá správa. Dúfam, že sa nám to podarí využiť, pretože my by sme už zároveň veľmi pozorne sledovali, ako a v akom rozsahu, tak aby sme robili už potom projektový zámer po týchto prvotných úpravách v tomto roku, čo máme zhruba zámysel, aby sme už konkrétnu projektovú dokumentáciu, alebo teda ďalší postup práce, aby sme orientovali tak, aby sme mohli byť úspešní pri žiadaní takýchto finančných prostriedkov. Samozrejme, nie sú tak výhodné ako zo štrukturálnych fondov Európskej únie, pretože pomer tých vlastných financií a dotovaných a v takomto prípade a v takomto objeme je každá suma, ktorá sa týka nejakého nenávratného finančného príspevku, je vítateľná, pretože pri tom rozpočtovom náklade, o ktorom sme sa zhruba debatovali a ešte nevieme celý ten rozsah a posudky tých statikov, tak bude veľmi zaujímavá. Každá euro bude určite vítané a okamžite sa budeme snažiť robiť projekt tak, aby sme mohli byť oprávnení žiadatelia z tých možno budúcich norských fondov, jednoducho nepovedané. Takže toto je tá dobrá správa, lebo minule som vás informoval o tom, že momentálne nie sú žiadne ani štrukturálne, ani bilaterálne finančné mechanizmy na podávanie takýchto projektov. Takže toto je Rukaštielu všetko. Nech sa páči, sme v rôzne. Pani poslankyňa Budinská, neviem teda... Včera ma oslovodili obyvatelia bytového domu na ulici Klakovskej 891, že dostali od nás vyjadrenie ohľadom zákazu parkovania, že sa to nedá poriešiť. Je tam jediná jedna prístupová cesta k tomuto bytu a z druhej strany je postavené detské ihrisko, čiže oni sa nedostanú k činžáku. Majú jediný prístup, ako sa môžu, bývajú tam väčšinou starí ľudia, býva tam pani Vidiečanová, Majerová, všetko sú takí, ktorí majú problém sa vôbec dostať a teraz, keď tam ten dotyčný pán na tej ceste zaparkuje,
Oni nemajú žiaden prístup k svojmu domu, aby tam prišla záchranka, alebo sanitka, alebo pohrebné vozidlo. Že minulý mesiac tam traja ľudia zomreli, museli ich prenášať na parkovisko. Nám sa to možno vidí, že je to málo, ale že je to nejakých 20 krokov odtiaľ na parkovisko, lenže pre nich je to obrovský problém dostať sa. Oni sa aj podpísali, napísali petíciu, včera dostali od nás odpoveď, že sa im to nedá nejako vyriešiť. Ja neviem, či tu môže hoci kde parkovať. Ja som sa tam bola večer včera pozrieť o 6:00. Boli tam 4 voľné parkovacie miesta. Tento dotyčný pán stál akurát na tej ceste, ktorá je jediná, že sa dá dostať k tomu domu autom. On tam, že stojí stále, niekedy odíde aj na 2 týždne mimo. Čiže je to úplne zablokovaný byt, neviem, odpovedala im pani prednostka, tá asi sa tam bola pozrieť, ako to tam vyzerá. Nemajú sa tam ináč ako tí ľudia dostať, lebo je tam trávnatá plocha, obrubníky, jediný priestor, ako sa dá k tomu činžáku dostať, zozadu vôbec nie a z tejto prednej strany tam zaparkuje autom. Pri tej nájomnej bytovke bolo asi 6 alebo 8 voľných parkovacích miest, pri ich byte boli 4 voľné, aj napriek tomu tam stál, čiže blokuje priestor. Neviem, no mne by sa to tiež nepáčilo, keby som mala chorú mamu a musela by som ju o 20 krokov ďalej odprevadiť len kvôli tomu, aby som sa ja nemohla dostať k tomu bytu. Či sa s tým nedá fakt niečo urobiť? On tam môže parkovať? Takto. Dopravný inžinier neodporúčil tam umiestniť žiadnu dopravnú značku, čo sa týka zákazu parkovania ani státia. A všetko iné, čo my by sme tam urobili, je vlastne bezpredmetné. Ale pravdepodobne ten, kto tam parkuje, je človek z toho bytového domu, alebo oni vedia, o koho oslovili. Tam väčšinou býva v tom činžaku títo starí ľudia. Oni ho prosili, aby tam neparkoval, no aj napriek tomu tam parkuje. Jedine s ním sa dohodnúť. Ako sa tam s ním dohodnúť? Takto. Dopravný inžinier, po jednom, prosím vás. Dopravný inžinier v tom svojom zdôvodnení, čo vlastne uviedol? Ja si nepamätám, ale v podstate tam nie je ani cesta, lebo to je zelený pás, ako keby bol vyasfaltovaný. Je to cesta. Tam je cesta k tomu. Je tam prístupová cesta jediná k tomu, ako sa dá dostať k tomu. Ale k čomu? To nie je prístupová cesta. Chodom. To je len chodník je popred celú bytovku, normálne s výjazdami na parkovisko, lebo to nie je ani prejazdná cesta, je to len parkovisko. A máme problém s parkovaním. Dobre, poprosím vás, pokiaľ to nie je prístupová cesta oficiálna pre motorové vozidla, tak veľmi ťažko my budeme dôvodiť tým, že jednoducho nemá tam kto čo parkovať, pretože on tým pádom nebráni žiadne užívanie komunikácie pre motorové vozidlá, lebo tam žiadna komunikácia. A že je to komunikácia pre peších, alebo teda chodník pre peších, tak tam je možno problém. Len môžeme riešiť jeho, hej? Môžeme riešiť jeho konkrétne. Môžeme si ho zavolať, môžeme mu dohovárať, aby tam neparkoval. Keď hovoríte, že sú voľné miesta. Táto pani Pavlíková vám určite povie, že kto to tam stále parkuje. Oni ho prosili. Dobre. Žiadajú značku. Značku nemôžno dať a to, ak my tam niečo, čokoľvek nakreslíme sa, on nám dobre. Pani poslanky, takto. Ja by som navrhol to riešenie na základe tejto. Tento materiál, alebo to, čo podpísali tí ľudia, keby... Oni to majú. Dobre, ale tak potom toto oficiálne, čo predniesla pani poslankyňa, no tak samozrejme, že budeme to riešiť práve s tými ľuďmi, ktorí sa obrátili na ňu. Budeme to priamo riešiť, pretože s tými konkrétnymi žiadateľmi, ja si myslím, že potom toto by mala byť vec na riešenie, či už minimálne komisie výstavby o umiestnení nejakého značenia alebo iného riešenia. Alebo skôr verejného poriadku, ak on vlastne napriek robí tým ľuďom. Vieš, tam parkuje len za to, že je tam voľný. Môžeme si ho zavolať, ale môžeme policajti osloviť, ale... Dobre, prosím vás, len ja by som to ukončil, aby to bolo relevantná odpoveď, pretože pre mňa tiež nie je odpoveď, že nemôžeme tam dať nejaké značenie a riešme to s Jožkom Mrkvičkom, zastaviť tam Fero Petržlen a budeme to riešiť znovu s Ferom Petržlenom. Takže ja vás poprosím, pani poslanky, a to, čo máte k dispozícii,
dá sa na, k nám na oddelenie výstavby, investícií alebo na oddelenie správy majetku s tým, že sa bude hľadať relevantné riešenie, lebo môjho pohľadu to nie je riešenie, že budeme s konkrétnym a keď meno nebudeme vedieť, a čomu tam zakážeme, keď tam nemôžeme umiestniť žiadne značenie? Že čoho sa dopustil, čo mu povieme? Bubu? Nie. Pani poslankyňa, odovzdajte to celé s tými dôvodmi, prešetri sa to. Budeme musieť mať jednoznačné, relevantné vysvetlenie aj zo strany dopravného inžiniera, pretože nemusíme dať aj... Ale tak potom, až je to definitívne nejaké rozhodnutie, že nepovoluje umiestniť takéto značenie, tak musíme potom dotyčnej pani poskytnú toto rozhodnutie. Pán poslanec, nech sa páči. Podnik služieb, keď kosí na sídlisku, že keby trošku dal pozor na autá, lebo nie len, že sú zafrkané zeleňou, ale aj skaly lietajú a môže sa stať, že rozbije okno a potom, keď vám to dajú v náhrade, že buď by mali mať nejakú plachtu, alebo čo keď tam kosia. Takto, pani poslanke, ja by som odporúčil, dneska už každý disponuje zaujímavým telefónom, ktorý má veľmi, veľmi dobré schopnosti fotografické zdokumentovať toto. A potom, pán riaditeľ, môžete zareagovať na to, nech sa páči, pretože toto mesto objednáva tie práce u vás, neobjednáva obhadzovanie trávou autá obyvateľom tohto mesta, objednáva kosení. Tak potom nech sa tu kosí a nerobí takýto neporiadok a nešpinia motorové vozidla ľuďom, ktorí tam parkujú. Myslím si, že asi takto to bolo adresované, lebo ešte raz hovorím, že mesto dáva si na mestskom podniku služieb objednávku na pokosenie. Na pokosenie. Áno? Takže poprosím, pani poslankyňa, na budúce, pán riaditeľ, až môžete povedať hneď teraz, tie sťažnosti sa dostali už k vám? No mám nejaké informácie, áno. No, tak aké ste prijali opatrenia? Tak niekde na niektorých miestach sa to dá riešiť akože normálne, ale niekde, keď aj vidia niektorí šoféry, že kosí sa tam, tak jednoducho zajde na to parkovisko tak, že presahuje pol metra auto cez ten obrobník a bohužiaľ tam nemám čo iné spraviť, keď tam hneď aj by som dal nejaké, ja neviem, malé obecné služby, príklad, že držia, aj pod tým autom to nepokosím, nemá šancu. Mali sme aj v Lani nejaké také, akože poistné udalosti, podnik je proti týmto. Pán riaditeľ, tak ako som povedal aj pani poslanky, ja jej nemám právo nariadiť, odporučiť, ale vám môžem nariadiť a budete to robiť tak, až sú výhrady, tak toto, čo vy hovoríte, a nebudeme sa tu dohadovať zase o Ferkovi, Mrkvičkovi ako na značke a na neviem čom, tak vy si to zdokumentujte a keď dotyčný sa bude sťažovať, tak povedzte, nedalo sa nám to, lebo ste toto, lebo väčšie tu budeme pri tom, že ten zastal tam a preto som mu to ofrkal, neofrkal. My si u vás objednáme aj kosenie. Takže keď tam parkuje, pán riaditeľ, vy odpočítate pol metra, že tam neodkosíte z faktúry. Ešte sa mi to nestalo. Keby ste to odpočítali a zdokumentovali, že sme to nemohli, lebo toto sú platené faktúry z verejných zdrojov. Ešte sa s tým nestretol ako prílohok faktúre. Dobre, takže vás poprosím, to, čo som odporučil aj tu sťažovateľom, aj tí, ktorí interpelovali, respektíve v rôznom sa prihlásili, aký je postup, tak odporučím aj vám. Pretože ako náhle k tomuto dojde, tak budem žiadať vysvetlenie. A keď to vysvetlenie dostaneme, tak samozrejme, že potom treba počítať s následkami. Ale musíme to dokázať, to, čo tvrdíte vy, a ten dotyčný, keď takisto dokáže, že takto je to robené, tak ja už si s tým spravím poriadok, len ja musím vedieť, čo je pravda. Áno. Ďakujem pekne. To ja by som ešte prosil. Nech sa páči. Nie je to konkrétne adresné, kedy, kde. Ja nemám problém. Tak, ale keď... Nejde, no však to tie auta si umýval, lenže môže sa stať, že skalka rozbíje. Mám telefón na stránke 24 hodín denne, mne môžu hocikedy zavolať, prídem, príjmem si opatrenia,
buď na jednej, alebo na druhej strane, nemám problém s tým. No ale to zase... A, rozumiem, viem. Zase, nechcete, pán riaditeľ, aby vám 300 ľudí telefonovalo, ale... nie je to jednoduchšie a to, čo vám hovorím jasne, áno. Kosiť tak, aby tí ľudia nemali takéto pripomienky a sťažnosti. Chcete ešte k tomu niečo? Dobre, ďakujem pekne. Pani poslankyňa Richterová bola druhá, pokiaľ teda... Ja som chcela opýtať, aký bude teraz postupový stavbe tých nájomných bytov. No samozrejme, počkáme, že niektoré, či sa už tie štátne inštitúcie, ktoré, z ktorých každá má svoju pravdu, či sa dohodnú, lebo my takto nevieme, či máme ísť podľa štátneho fondu rozvoja bývania, či podľa úradu, neviem, skutočne neviem, počkáme. Dnes sa dozvieme, že teda, aký má na to názor aj úrad, momentálne je tam tá požiadavka na vysvetlenie, alebo teda respektíve zhodnotenie toho na stanovisko, že čo by sa malo robiť. Takže ako náhle budeme vedieť, budeme informovať, či jednoducho pôjdeme s tým zámerom, ktorý tu už bol schválený, alebo ho budeme musieť zrušiť a nastaviť nejaký iný režim, ktorý nám bude odporúčený, ale už teda neviem ktorým úradom, lebo keď nám jeden úrad napíše, že áno, takto môžete, a druhý nám napíše, že takto nemôžete, tak zase nebudeme vedieť, čo máme robiť, ale počkajme. Ďakujem. Pani poslankyňa Hricová. Chcem spýtať sa tento rok ráta z opravou Lukavického mostu. V rozpočte to, takáto oprava vôbec nebola započítaná. Neviem, ako tam ďalej vieme postupovať, ja poviem osobne. Poviem ale, pani poslankyňa, môj názor. Môj názor, až sa reprezentuje názor voličov v tom obvode, tak musím povedať, že keď sme mali zadanú zakázku dodávateľovi, prvý deň tí ľudia, ktorí tam bývajú, pretrhli tie pásky, prebehli tam, keď bola penetrovaná tá časť. V tú ráno prišiel dodávateľ, pretože sme mali podpísanú zmluvu, že negarantuje a nepreberá vôbec žiadne záručné oprávnenia na rekonštrukciu tejto práce. Aj nám išli potom o 3 dní tie preteky tady cez od Tatier k Dunaju, čo to bolo. Preto nám to v tejto týždni išli tie preteky už piatok. To nemohlo byť ani vy. Pani poslankyňa, musím povedať, že nie je to pravda, pretože okamžite volal na druhý deň, ako bolo to napenetrované. Bolo to ešte aj zdokumentované aj fotograficky. Presne tam bolo vidieť, ako sú koleje prebehnuté, tak čo tam máme spraviť? Dobre, ja toto akceptujem. Navrhneme nejaké riešenie, ale garantujem, že ten most bude musieť byť uzavretý. Pretože keď to nevieme ináč spraviť, kvôli s prepáčením jednému nezodpovednému človeku a to asi viem, o koho tam ide, pretože žijú zo sociálnych dávok a aut je tam 15 naostavovaných. Nechcem nikomu zbytočne ublížiť, ale pravdepodobne ide o toto. Ale bohužiaľ... Áno, toto bol hneď výsledok. Však je to zdokumentované. Lebo my by sme automaticky byli reklamovali to, čo sa tam zaplatilo. A potom bolo rozhodnutie, že či budeme pokračovať v tej zakázke, alebo nebudeme. Ale on už povedal, dobre, ja tú zakázku mám zazmluvnenú, ja to spravím, ale neberiem žiadne záruky za to. A povedal, je to 50-50, mal pravdu, nedrží. Preto hovorím, že na budúce ten postup, ale potom sa bude musieť do harmonogramu oprav dať samostatne takáto investícia, pretože to nie je sranda. My tam budeme musieť dať minimálne aspoň spraviť nejakú predbežnú kalkuláciu na rozsah opravy tohto povrchu a potom to zaradiť ako samostatnú investičnú akciu. Ja to vnímam, áno, že je to vážna vec, pretože pokiaľ by tento stav zhoršoval podklad tej povrchovej vrstvy, to znamená samotnú nosnú konštrukciu, nebolo by to dobré, že keď poviem príklad, teraz to možno opravíme za 30 000 eur, ale aby sme sa nedostali do situácie, že nám 100 bude málo. Všetko je prázdne, ako je to vypílené, ono je to všetko preč.
Všetko. Ak sa ja k tomu môžem ešte vyjadriť, aby som len svoj názor povedala. Ak niekto ide niečo takéto robiť, mal si tú stavbu zabezpečiť, to za prvé. Čiže o tom je veľmi ťažko hovoriť, že niekto to porušil. Áno, ľudia sú hlúpi a robia to. Druhá vec je tá, že ak bol dodržaný technologický postup, podľa mňa by ten most dneska tak nemal vyzerať minimálne v tých častiach, kde sú namrvené tie kamienky. A toto nie je môj názor, to je názor iných ľudí, ktorí tomu technologickému postupu. Ďakujem. Aj zhotoviteľ možno šetril tam, kde nemal. Lebo nie už celý most sa jedná, len o päť takých častí, ostatné všetko drží. Ťažko je o tom hovoriť, ale tá hmota je tak nebezpečná, lebo keď poprší sa šmíka, keď mrzne sa šmíka, ja neviem pre koho... Vráťme sa k prvopočiatku tohto problému. Niečo, to je hrozná hmota. Tento most bol prispôsobený a stavaný a odovzdaný do užívania pre peších a záchranné zložky. Ako zabezpečíme, že nebudeme obmedzovať záchranné zložky a neohrozíme uzavretím tohto mostu niekoho na živote, ktorý bude nevyhnutne potrebovať do 5 minút pomoc, ktorú mu nevieme zabezpečiť. Nemáme to ako. Povedzte mi, ako toto zabezpečíme. Tým pádom sa toto nedá mechanicky zahradiť. Všetky dopravné značenia, ktoré tam boli, tak jednoducho boli demontované, otrhnuté, odstranené. To neboli obyvateľmi hlavnej časti mesta, ale to boli obyvateľmi, ktorí povedali, veď predsa ja ako blbec nebudem kvôli 100 metrom chodiť 4 km. Preč sú tieto značky? A teraz, aké máme dve možnosti? Buď teda vrátime sa tej mechanickej zábrane, ale vezmeme si na svedomie nejakým rozhodnutím tu, že skutočne, keby niekto potreboval tú rýchlo zdravotnú pomoc, že my tu posunieme až druhou stranou. To je mechanická zábrana, lebo iné zábrany dopravných značení tam nefungovali. Čo tam spravíme? Mýtny systém? Ja skutočne neviem, až sa obrátime možno na odborníkov, pretože toto sa tam stalo a aby som to dopovedal, že tie osobné autá tomu tak neublížili, ale tí, ktorí nedodržiavali tie dopravné značenia, že sa dala tam obmedzená nosnosť, že jednoducho toto nie je nad 7,5 tón. To znamená, že my sme tam povolili, aby sme aspoň mohli nejakým spôsobom usmerniť do 7,5 tón. To znamená, že ten most a nosnosť toho mostu vysoko prevyšuje takúto hmotnosť motorových vozidiel. Vysoko, jeho nosnosť. To znamená, že my tým rozhodnutím na tých 7,5 tóny sme až tak neohrozili trvácnosť toho telesa, lenže ako náhle tam pustíte na 7,5 tóny, do 7,5 tóny, ako my vieme zabezpečiť, že ten na tom aute do 7,5 tóny neváži 15 tón, pretože hneď sa tam dostali s vetrieskou a nechcem použiť ten vulgárny výraz, aký primitív, jednoducho toto dokáže spôsobiť. Akým spôsobom to zabezpečí? Fotobunku. Sláhnem. Album rozpichnúť gumy. My máme takých špecialistov, že zbadajú aj tadej. Tie fotobunky, jednoducho, tie fotobunky nefungujú, pretože za prvé musí byť jasne identifikovateľný, či sa dá použiť vôbec v správnom konaní takýto prostriedok. Musí to byť oficiálne v nejakom monitorovacom systéme zaradené, aby to bolo preukázateľne certifikované. To je obrovský problém. Takže akékoľvek riešenie, ktoré by ste do budúcna videli, ja sa prikláňam k tomu riešeniu, o ktorom som povedal. Odborne spôsobilú osobu, ktorá skutočne sa vyzná a je schopná robiť, pretože títo, ktorí robili tento povrch tam, nie je možné ich len tak nejakým spôsobom vyhodnotiť ako odborne nie zdatných a nekvalitných, pretože pokiaľ viem, ich referencie sú, že takéto povrchy robili pri množstvo zakázkach a nemali žiadne reklamácie, dokonca v priemyselných halách, kde sa používajú skutočne ťažké mechanizmy. A nemali žiadne, keď je dodržaný technologický postup. Ale keď
keď není dodržaný a nie z jeho dôvodov alebo z jeho príčin ten technologický postup, tak potom je veľmi ťažko hľadať nejaké riešenie. Môžeme tam zavolať aj neviem akú firmu, pokiaľ tam nezabezpečíme úplné uzavretie tohto mostu. Ja osobne si myslím, že mali by sme pripraviť riešenie na budúci rok rekonštrukcie tohto povrchu podľa rozsahu, ale nech sa k tomu vyjadri iná odborne spôsobilá osoba a ja som strašne zvedavý, že či tá iná to zabezpečí, tak ja nechcem vôbec viniť tú firmu, lebo keby sme sa s ňou sporili a dali by sme si spraviť nejaký nezávislý znalecký posudok, tak toto mi neustojí. To 100%, pretože tú dokumentáciu, ktorú má hneď k dispozícii, aj tu, čo si môžete pozrieť, ako boli tie zábrany a značenia pretrhané ešte pred behom nejakým peších a motorovými vozidlami, no, tak to už niečo komentujem. Dobre, ale súhlasím s tým, musíme tam hľadať nejaké riešenie a pripraviť nejakú rozsáhlejšiu rekonštrukciu. Až odporúčite, s akou firmou máme komunikovať, nech sa páči, poskytnúť informácie, alebo ktorá firma je podľa vás hodnoverná, odborne spôsobila, má nejaké referencie dobré, nie je problém, nie je problém. Len aby to skutočne do budúcna fungovalo. Dobre, až viete aj tí, ktorí vám dali informáciu, že to treba nejakým iným, nech sa páči, odporúčte, bude správame, oddelenie správy majetku rokovať aj s nimi. Dobre, nech sa páči, sme v Lôzni. Pán poslanec. Ja by som trošku tak na odľahčenie využil túto situáciu, tento priestor na to, aby som nielen vás tu všetkých prítomných, ale aj celú širokú verejnosť pozval na už druhý ročník hodového behu okolo Žarnovice, ktorý organizuje Farnosť Žarnovica a mesto Žarnovica. Bude sa konať už túto sobotu 2. júla so začiatkom preteku o 10. hodine. Štart je plánovaný pred parkom na ulici Andreja Sládkoviča, pričom registrácia je začiatok od 9. hodiny. Akciu sprevádza aj rôzny taký pekný kultúrny program, takže všetci ste srdečne vítaní. Pozývam vás a príďte si zašportovať už túto sobotu. Ďakujem. Ďakujeme. To bude cez ten most zase? Áno, aj. Nebehajte na vetrieskách. Dobre, ďakujem pekne. Sme ešte stále v bode rôznom. Ja ešte v tom bode rôznom som zabudol informáciu, pretože mesto Žarnovica je členom oblastnej organizácie cestovného ruchu Region Grón. Tam vlastne vystúpil jeden člen z tejto oblastnej organizácie, kde sa vzdal svoje funkcie a členstva, priamo sa obrátil, chcem vás informovať, pretože mesto Žarnovica bolo jedno z zakladajúcich miest tejto oblastnej organizácie a bolo tu zdôvodnené odstúpenie členstva, bolo to teda majiteľom pizzerie Boston a penziónu pod Kaštieľom, vec odstúpenie členstva, pre vašu verejnosť, teda pre vašu informovanosť, až chcete, mám to tu celé, ale čo vás teda musím, myslím si, aj je vhodné vás informovať, ako bol motivovaný tento jeho nejaký akt vystúpenia, že teda odmieta byť členom naďalej organizácie, platiť nie členské poplatky, snažiť sa o rozvoj a zlepšovanie nášho regiónu. Keď tu chýba základná podpora ostatných inštitúcií, ako je najmä mesto Žarnovica, v ktorom žijeme a podnikáme, ako aj miestny stavebný úrad. Takže mám za to, že by malo význam v tomto regióne podnikať, musí sa zmeniť základný prístup k inováciám, prestavbám, byrokratické prekážky a podmienky a tak ďalej. Až máte záujem, ja vám toto poskytnem. Chcem len povedať, že zatiaľ ten, ktorý takýmto spôsobom zdôvodňuje svoje vystúpenie, nespravil nič preto, aby ale skutočne aj v minulosti, a to mi osobne vadí, skutočne tu sa rozvíjal cestovný ruch, pretože neviem, čo ho motivovalo, ale toto mestské zastupiteľstvo a toto mesto schválilo uznesenie,
ako zakladajúci členovia s tým, že peniaze, ktoré sa vyberú na miestnych daniach, budú spätne používané na rozvoj cestovného ruchu a nie len pre tohto dotyčného člena bývalého, ale aj pre všetkých. Hej. To si myslím, že také rozhodnutie v takom objeme prispievať na aktivity a na rozvoj cestovného ruchu, ako sa rozhodlo toto mesto cez orgány mestského zastupiteľstva, kde doteraz sme zaplatili, pani vedúca, koľko na členských príspevkoch? 9 tisíc na rozvoj cestovného ruchu. Ročne 4 tisíc. Mňa by strašne zaujímalo, lebo môžem vám povedať, že príspevok, členský príspevok takýchto subjektov je stanovený stanovami, ktoré schvaľujú všetci členovia a na valnej hromade bol stanovený 100 eur. Tak koho je väčší príspevok do rozvoja cestovného ruchu z verejných zdrojov, pretože toto mesto svojimi orgánmi rozhodlo, že takto ide podporovať rozvoj cestovného ruchu a toto sa mi zdá, že skutočne je veľmi, veľmi, lebo toto bolo čítané tam, kde mesto Žarnovica je členom predstavenstva tejto oblastnej organizácie. A mňa osobne sa to veľmi dotklo, pretože ja som bol z prvých, ktorý vás presvedčal o tom, že toto má význam, aj keď Žarnovica mesto nikdy nebolo a nebude významný hráč v cestovnom ruchu, skôr si myslím v oblasti priemyslu, priemyselnej výroby, tak ako boli historické danosti tohto mesta a rozvoj tohto mesta, ale spravíme všetko, pretože tí, ktorí majú záujem rozvíjať cestovný ruch, hlavne pri mestských častiach, okrajových častiach a prevádzkovať takéto zariadenia, ktoré podporujú a doplňajú cestovný ruch, že skutočne toto mesto bude podporovať. A niekto napíše niečo také, pretože samozrejme tie aktivity by sme mohli aj z minulosti kto akým spôsobom podporil rozvoj cestovného ruchu. Pretože pokiaľ ja viem, tak aj v minulosti sa predávali určité objekty s tým, že veľmi výhodná cena tam bola ponúknutá, že ten zhotoviteľ, v minulosti tie gentlemanské rozhodnutia, že ten zhotoviteľ takéhoto zariadenia vybuduje na vlastné náklady parkovacie miesta. Chcel by som vidieť, nech ukáže jednu faktúru na parkovacie miesto. Na jednu faktúru pre rozvoj cestovného ruchu je veľmi dôležité, aby návštevník sa mal sem ako dostať, aby mal kde parkovať, aby bola zabezpečená statická, dynamická doprava, bezpečný pohyb pre peši. Pretože, až si pamätáte, to sa v minulosti riešilo, nebudem hovoriť pri ktorej nehnuteľnosti, ale vtedy, keď sa rozhodovalo pri odpredaní ďalšej časti k tomu pozemku, ktorý bol veľmi výhodne predaný, s tým, že sa zaväzuje, že vybuduje na vlastné náklady, tak my keď sme predávali, tak už sme neverili na to a jednoducho sme predali neporovnateľne menšiu časť výmery mestských pozemkov za raz takú cenu, ako sa dostali tí žiadatelia k tomu pozemku. A nebudem už hovoriť o ktorých pozemkoch, a ktoré som mal na mysli, ale všetci, ktorí tu viete, tak veľmi dobre viete, o čom hovorím. A preto mňa sa osobne toto veľmi dotklo, keď toto bolo oficiálne prezentované, táto žiadosť, pretože stavebný úrad je prenesený výkon štátnej správy, ktorý sídli tu rozhodnutím ústredného štátneho orgánu, sídli tu v meste Žarnovica ako spoločný stavebný úrad. A s mestom Žarnovica to nemá nič spoločné. Takže asi niekto mýli dojmy s pojmami a toto oficiálne pošle v takomto mene, s takýmto zdôvodnením a všelijakých iných nejakých pripomienok tu, tak ja hovorím len fakty, nie vymysly a nejaké veci, až máte zaujímavé, si to potom prečítajte, to sa ma dotklo. Pretože tie fakty, ja keď ich viem tomu, veľmi, veľmi vážne, nie hrubo, lebo hrubo sme boli napadnutí, a veľmi vážne sa ohradzujem voči takémuto stanovisku a hneď som niektoré veci, ktoré som vedel, hneď som uvádzal na správnu mieru pred tými ostatnými členmi. Pretože skutočne si myslím, že toto je niečo, čo by som zaradil do nejakej kategórie veľmi neserióznych reakcií alebo
Hej. Takže pre vašu informáciu, určite viete, o čo sa jedná aj z minulosti. A ešte by som potom nechal na margo toho, čo tu bolo konštatované, vystúpiť pani vedúca stavebného úradu, aby mohla niečo povedať aj k tomu stavebnému úradu. 5 minút máme do záznamného zariadenia, áno? Dobre. Takže krátku prestávku vyhlásime, pretože nebudeme mať záznam z rokovania. Alebo keď chcete v krátkosti reakciu pani vedúca k stavebnému úradu. Ja si myslím, že stavebný úrad robí a postupuje podľa platných zákonov a snažíme sa ku každému klientovi vystupovať rovnako a požadovať rovnaké doklady od všetkých, ktorí si ku nám dávajú žiadosti, či už o územné, stavebné, kolaudačné alebo aké iné burácie, povolenia. To, čo ste mali na mysli, že sa mu nevyšlo v ústretí, no bola to žiadosť, kde chce pán rozširovať tu podnik a prístavbou. A má takého pána projektanta, ako má, čiže tie doklady sa v priebehu toho konania stále menili, doplňali, takže s tým sa to zdržávalo a zamestnanie, z ktorých to mal, je pravda, na druhej strane musíme si priznať, že tiež určitú dobu nekonal v tomto, takže aj tým sa to zdržalo, ale potom v podstate sme zjednali nápravu, začali sme konať v tej jeho žiadosti, boli tam nesúhlasné stanoviska, aj sú stále od účastníkov konania, takže dobre. Mali sme tam, my sme zastavili konanie, pretože tie doklady, ktoré boli doložené podľa nás, ako neboli všetky, tak ako sme požadovali, poslali sme to na odvolanie, nadriadený orgán nám zrušil toto naše rozhodnutie a nariadil nám pokračovať v konaní, čiže ak doplní, keď dostaneme pravoplatné naspäť z Bystrice, začneme konať, najprv ho vyzveme, aby zase doplnil tú svoju žiadosť, lebo zase sa zmenila projektová dokumentácia. Takže keď doplní doklady, budeme pokračovať. Ďakujem pekne. Poprosím vás, ale musíme skutočne teraz, aby si nastavili záznamové zariadenie, vyhlásiť krátku prestávku. Dúfam, že za 5 minút technické veci zvládnu a budeme pokračovať. Dobre? Poprosím vás, vyhlásiť krátku prestávku v trvaní 5 minút, lebo už nemáme záznam a podľa rokovacieho poriadku záznam musí byť vykonaný. Takže krátka prestávka. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla, Alena Kazimírová a mesto Žarnovica.